Vážené dámy, vážení páni, dobrý deň vám všetkým prajem. Moje meno je Peter Sokolý a týmto webinárom vás budem sprevádzať ako moderátor napríklad. A na úvod by som vás rád v mene celej spoločnosti Haleon ako výrobcu značiek Senzodin, Paradontax, Corega, Voltaren, Theraflu, Otrivin privítal na dnešnom webinári na tému Ako pracovať a nevyhorieť. A webinárom nás bude sprevádzať pani doktorka Mariana Dolinská, ktorú vidíte vedľa mňa. Takže dobrý podvečer prajem. Na úvod aspoň takéto krátke privítanie. Čím sa budeme, alebo webinár sa zameriame na prevenciu syndromu vyhorenia s dôrazom na zvládnutie stresu, medziľudské vzťahy a asi to správne osobné nastavenie. Marianka nám ponúka praktické coachingové nástroje a odporúčania pre zdravé fungovanie v práci. A nie len v práci, ale samozrejme aj v osobnom živote. Asi v krátkosti predstavím. Vyštudovala andragogiku na Filozofickej fakulte Univerzity Komenského v Bratislave. Od skončenia štúdia sa prakticky celú svoju profesiu a celú svoju profesionálnu kariéru venovala riadeniu ľudských zdrojov, a to v rôznych sférach. Vo svojej praxi sa zaoberá predovšetkým motivovaním ľudí, osobnostným poradenstvom a nielen po profesionálnej stránke. A využívajú svoje 30-ročné alebo viac preskočme túto tému. skúsenosti, samozrejme za pomoci alebo za ovládania niekoľkých cudzích jazykov. A je vyhľadávanou lektorkou a poradkyňou. Takže to bolo nejaké krátke predstavenie. Ďakujem pekne za to. A ja by som asi začal skôr takto trocha inak. V krátkosti niečo k technickej organizácii webináru. Všetci účastníci majú centrálne stíšené mikrofóny, aby sme sa navzájom počas prednášky nerušili. V prípade, že si otvoríte nejakú inú aplikáciu alebo iné okno počas vysielania, takže použitím klávesnice Escape sa vrátite späť. Pre lepšiu viditeľnosť si môžete okno s prednáškou aj zväčšiť. Čo sa týka otázok, tak tie je možné písať počas celého priebehu webinára. Budú zodpovedané samozrejme na konci prednášky a súčasne na nejaké vyjadrenie vašich reakcií, emócií môžete používať emotikony, emoji, usmievačikov alebo smajlíkov. Čo by som vás ešte veľmi rád poprosil. Ešte neskončíme webinár a už mi píšete, voláte, kedy vám budú nahraté kredity, u ktorých vám o chvíľku poviem, ktorá komora a koľko kreditov tomuto webináru pridelila. Tak na obrazovke vidíte a rád by som vás potom poprosil, ako zmeniť osobné údaje na našej stránke Haleon Health Partner. Tak je dôležité sa potom prihlásiť, dať si upraviť môj profil a veľmi podstatná vec, ktorá mňa brzdí a zdržiava pri kreditácii pre vás, je správne zadané registračné číslo. Čiže ak ste komore napríklad CKMPT, tak dajte mi písmenko a číslo. Žiadna medzera, žiadna pomočka. Jednoducho tak, ako to registračné číslo má byť uvedené. Na konci, ak skončíme, ja všetkých online účastníkov vyzvem, pošlám aj tú informáciu, ako to urobiť. A nejaký timing vám dám asi do konca týždňa a následne by som počas víkendu vám tie kredity nahral. Myslím si, že je to fair ponuka. Myslím si, že úžasné. A tiež sa mi páči to slovné spojenie, že nebol som ani negatívne, pasívne, agresívne. Pasívne agresívne. Takže, boli ste aktívne príjemní. Takže tak. No a čo sa týka kreditov? Pre slovenských účastníkov Slovenská komora medicínsko-technických pracovníkov, Slovenská komora sestier a pôrodných asistentiek a Slovenská lekárnická komora pridelila za online účasť na celom webinári 2 kredity. Tie vám budú nahraté samozrejme, ak to spolu zvládneme, dúfam, že do jedného týždňa. Čo sa týka Slovenskej komory zubných lekárov, tak to ide na akreditáciu až zajtra, tak chvíľku strpenia a kredity budú pripísané za úspešné zvládnutie AD testu na partnerských stránkach EduProfi Farm, kde budete mať možnosť získať 1 až 2 kredity, samozrejme od úspešnosti zvládnutia testu. O tom, kedy bude test spustený, vás budeme informovať, čiže všetkým účastníkom, nielen online novým, ale všetkým, ktorí sú registrovaní na našich partnerských stránkach Haleon Health Partner, pošleme mail, test je spustený, budú tam otázky a bude tam aj záznam z tohto webináru. Čo sa týka českých účastníkov akreditácií, Česká lekárnická komora takisto pridelila tomuto webináru 2 kredity. A čo sa týka Českej stomatologickej komory,
tak tá nám podľa nejakých stanov kreditáciu a tento webinár nedala. Ale ja to neberiem ako nejaké negatívum. Snažím sa hľadať to pozitívum a to pozitívum je pani Marianka. Neodpájajte sa. A dnešná téma. Takže odo mňa to bolo na úvod všetko a ja už odozdávam slovo pani prednášajúcej a prajem vám príjemné sledovanie, počúvanie, akúkoľvek formu zvolíte, je to čisto na vás a užíme si to všetci. Výborne. Takže ja sa trošičku takto dám bližšie k vám. Ja sa samozrejme veľmi sa teším aj tým záujemcom, že nás je toľko a takto sme sa pekne podvečer stretli. Niektorí z vás možno boli na prvom webinári, ktorý som na túto tému mala na moju dušu, tuším, v 2024. Áno, pán, ktorý nám pomáha s technickým vybavením, si to veľmi pekne zapamätal. Preto som modifikovala samozrejme celý obsah, pretože veľmi nerada by som hovorila tak, aby nič nové, zaujímavé, milé, vtipné, poučné alebo jednoducho použiteľné sa nedozvedeli aj tí, ktorí už na tom prvom workshope alebo webinári v tom roku 2024 boli a mala som tú česť ich takto virtuálne nacítiť aspoň prostredníctvom takéhoto e-learningového vysielania. Je vás toľko a ste tak vzdelaní ľudia, že mám trošku také vnútorné pnutie. Úprimne premýšľam trošičku o tom, kde som vzala tú odvahu sa pre takéto publikum teda takto posadiť, že možno si tú otázku kladiete vy. Hej? Takže asi bude potrebné povedať, že nie som teda nejaký celoživotný lektor a poradca, lebo ťažko by som začala radiť od 18 rokov. Ja vám hneď téme na úvod poviem celkom vtipnú vec. Ja som na voľnú nohu išla a porobila si kaučovacie kurzy a začala sa aktívne venovať prednášaniu a kaučingu v roku 2018 po osobnom vlastnom vyhorení. Hej? Takže celkom je vtipné, že ja budem prednášať, ako pracovať a nevyhorieť, keďže sa mi to stalo. Ja zrejme naplňam to heslo, že ten, kto to nevie, tento učí. Hej? Ale proste s tým spätným pohľadom na vec, hej, s tými rokmi štúdia už potom v 2018 aktívnou prácou a s tým, že narážam na ten syndrom žiaľ veľmi často v mojej práci práve teraz, tak si myslím, že mám čo s vami pozdieľať. Hej? Takže len pre zaujímavosť bola som personálnou riaditeľkou Unicredita a Slovenských elektrární, hej, dokonca v Živnobance, v Čechách som pôsobila, na Business inštitúte v Prahe, kde sa študuje MBA a MPH som pôsobila, že naozaj som ten profesionálny život, Peter spomenul tie jazyky, ani som možno nebola tak šikovná, jak som mala desnú, vražednú, vynikajúcu kombináciu taliančiny, angličtiny, nemčiny, že mladá som išla do tých pozícií, do tých funkcií, prichádzali tie posledné roky obdobia, hej, kríz, prepúšťania, hromadného prepúšťania, zatvárania pobočiek, otvárania nových podnikaní. Pôsobila som ako manažérka zmeny pri fúzii firiem, kde nie vždy veci, ktoré sa robili, boli pozitívne a úprimne naozaj som teda nádherný príklad, ja môžem prednášať seba samú, hej, kedy to, čo teraz hovorím, že pozor na ten tlak na výkon, hej, a neprenášať ten tlak na výkon aj do toho privátneho života, lebo my veľa počúvame o work-life balance, všetko možnom a my prídeme z tej roboty a dáme si oddych v tej forme, že trénujeme na maratón, hej? A zase je tu ten tlak na ten výkon a neustály tlak na ten výkon, ktorý mňa teda osobne naozaj priviedol až podľa pánov doktorov z Kramárov a podľa mojej vtedajšej diagnózy, k čomu sa hneď dostaneme, že v tom roku to ešte v tom 2018 až také jasné nebolo ani v tej odbornej sfére, hej, tak ja som skončila s diagnózou ako keby kolapsu imunity. Hej. Ja stále zostávam na tom prvom slajde, lebo túto prezentáciu som teraz viac zamerala na tú prevenciu. My sme sa pri tom prvom
webinári hodne zaoberali práve tým napojením na ten stres. Áno. Samozrejme, že to nebolo špatné, nebolo to zlé a ja sa jemne k tomu aj vrátim a niečo z toho pripomeniem, lebo ja by som tak poeticky povedala, že stres je ako keby takou vstupnou bránou, hej, k tomu vyhoreniu. Ako keby sme prechádzali do toho pekla cez tú bránu toho dlhotrvajúceho a sústavného stresu. Chcem vám teda povedať, čo vás bude cez tento webinár čakať. Určite poviem veľa reálnych príhod, reálnych prípadov pri zachovaní samozrejme všakej intimity a privátnej sféry mojich pacientov, volajme to tak. Poviem vám tú napojenosť na ten stres, poviem vám, ako sa môžete otestovať, kde ste, kde sa nachádzate a určite vám poradím z celého môjho srdca, duše, skúsenosti a zo skúseností tých pár stoviek ľudí, ktorí mi prechádzajú rukami už so zameraním na tento burnout od toho roku 2018, odkedy sa mu naozaj výrazne venujem. To znamená, že my testujeme vo firmách, školíme vo firmách, kaučujeme jednotlivcov. Naozaj to penzum už je celkom pekné. Ja som na to celkom hrdá. Čiže určite sa porozprávame naozaj o tom, čo vám viem poradiť. Okrem toho, čo nám je možno už v tejto danej chvíli jasné, že zrejme tými kľúčovými spúšťačmi bude ten extrémny tlak na výkon, nedostatok spätnej väzby, zlá komunikácia, ale nedostatočná komunikácia, nejasná komunikácia. Preto vás prekvapím, nedalo mi to ako tej skoro psychologičke, lebo okrem tej andragogiky som ten doktorát už robila potom zo psychológie. To, čo spája všetky články, ktoré si naozaj prečítate o syndróme vyhorenia, bude, že medzi príčiny a medzi to pomalinké nabalovanie sa to tým snowball efektom, hlavne v tom pracovnom procese patrí naozaj aj tá komunikácia ako taká. Ako vieme, je ako nôž, šibneš ňou do chrbta, ale natrieš aj maslo na chlieb. Takže my sa na toto všetko trošičku zameriame. Toto bolo to moje vysvetlenie, prečo teda odo mňa tá odvaha postaviť sa pred takých ľudí, ako ste vy. Ako už naznačuje, a čo poviem aj v ďalšom mojom vystúpení, my sa zameriame veľmi na ten syndrom vyhorenia v súvislosti s tou prácou. On bol tak pôvodne aj pomenovaný, zadefinovaný, že naozaj sa bavíme o vyhorení v práci. Prečítate si veľmi veľa článkov o vyhorení počas materskej dovolenky, články o vyhorení vo vzťahu, ale naozaj to gro, aj to pomenovanie toho syndrómu bolo pôvodne napojené na to vyčerpanie z tej práce, na tú stratu tej motivácie z tej práce. Čiže v takomto nejakom modeme a v takomto chápaní vyhorenia ako takého sa my budeme hýbať. Ešte vám poviem takú zaujímavú vec. Ja to tak pejoratívne hovorím, že lajdák nevyhorí. Na to, aby človek vyhorel v tej práci, tak on niekedy musel horieť. Čiže tak ako ten dom potreboval, teda nepotreboval, ale žiaľ padla do neho tá iskra, tak na tom začiatku býva taká tá motivovanosť, to chcenie, lebo väčšinou idem do roboty, niečo viem, zamestnávateľ sa postará o to, že to môžem vykonávať, dá mi tie nástroje, ale to chcem, to chcenie, to je to, čo nás všetkých, ktorí napríklad bažíme po vzdelaní, ešte raz vítajte v tomto klube ľudí, ktorí si dokážu o 6:00 podvečer krásnom, už pomaly letnom počasí nájsť takýto čas. Výborne, takže sa teraz prehúpneme konečne na ten ďalší slajd a ja budem pokračovať teda takýmto štýlom, trošičku možno takým podcastovým štýlom. Ja viem, že dnes nie je problém v nevedomosti, veľa vieme, veľa si vieme vygoogliť, pravdepodobne viete oveľa viac, ako viem ja. Problém je ale niekedy v nečinnosti, že my sa tými poznatkami, ktoré vieme, neriadíme. Čiže berte to aj ako trošku možnosť zamyslieť sa, zastaviť sa v čase, zamyslieť sa nad sebou, získať prípadne poznatok o nástrojoch, ako sa môžete otestovať, kde sa nachádzate a ako na tom ste.
Dobre? Takže začneme si takou definíciou trošičku syndromu vyhorenia. Nie náhodou je vysvietené slovíčko vrcholné. Hej? Syndrom vyhorenia je naozaj vrcholným štádiom procesu, pri ktorom človek postupne stráca, všimnite si, svoje pôvodné nadšenie pre prácu a vnútornú motiváciu. Českí kolegovia majú určite znalo, že máte v Čechách jedného excelentného motivátora, kauča, autora mnohých kníh Iva Tomana, ktorý v súvislosti s vnútornou motiváciou veľmi pekne hovorí, že vnejší motivácia je ako smrad, vyprchá. Hej. Tá vnútorná motivácia, to mnou spomínané chcenie, je na začiatku toho našeho nadšenia. Hej. No a ak potom neprichádza tá odozva z tej druhej strany, nie sme v tej pohode. Hej. Ja vždy hovorím, že mozog alebo systém únavy je postavený na takej zvláštnej rovnici úsilie odmena. Hej. My keď vynakladáme aj obrovské úsilie do tej práce, hovorím teraz o práci, alebo kľudne povedzme o športovom výkone, a tá odmena je tomu primeraná, tak tá únava a to zdrvenie a tá demotivácia až tak neprichádza. Asi vám je jasné, že keď hovorím o odmene však, tak hovorím širokospektrálne, nie len o nám známom fakte, aký motivačný nástroj, odkedy Féničania vymysleli peniaze, funguje najlepšie. Hej. Takým príkladom sú, pozrite sa na nejaký športový výkon, maratón, tam ten z toho Nepálu dobehne prvý a ešte chytí tú vlajku a 3-krát dobehne ten štadión. Hej. Lebo na to neskonalé úsilie prišla tá odmena. Hej. Ale ak ja stále sa snažím, pracujem, idem, mám silnú tú vnútornú motiváciu, som ten nadšenec pri tom začiatku, hej, tak môže dôjsť tomu, že mi to pomaly lilinky trošičku upadá. Hej. Ja som zase vypichla takou nejakou bronto-oranžovou hezkou farbou slovíčko proces, lebo super na tom celé je to, že ide o proces. Hej. Čiže je ho možné zachytiť, zastaviť sa v čase a skúsiť sa s ním popasovať. Aby ste hneď vedeli, že nerečkým naozaj z roviny teórie, tak ja mám klientov, ktorí sú na pôročných PNK. Hej, ja mám pána, ktorý vedľa Boeingu odhodil kľúče, ak teda má lietadlo kľúče, hej, a naozaj odišiel do Košíc. Zvláštne je, že je teda Bratislavčan, hej, a pol roka teda zotrval radšej aj hlboko vzdialený od tej spoločnosti, kde jednoducho už proste nemohol ďalej. Ja tu mám super definície, ale úplne najlepšiu definíciu hodil pán herec, pán Svierák, ktorý v známom filme Vratní láhvie povedal neskutočnú vetu, odišiel zo školstva po dlhých rokoch. Som presvedčená, že veľa z nás sme ten film videli. Hej, a išiel brať do samoobsluhy tie Vratní láhvie. A keď ho zastavila nejaká tá mamička, že pane učiteli, proč už nechodíte do školy, proč neučíte, tak pán Svierak so šarmem jemu vlastním povedal neskutočnú vetu. Ja již tam nechodím rád. Ja keď som tak prvýkrát diagnostikovala, si dovolím povedať, hej, syndrom vyhorenia u jedného môjho klienta, tak sa hrozne bránil. On to nechcel. To vám ešte spomeniem, také slovíčko, musím si ho zapísať, že ono to nemá zrovna najpozitívnejšiu stigmu, nálepku, označenie, labeling. Strašne sa bránil, hej. Až kým už nemohol asi ďalej odporovať, keď som niekoľkokrát zopakovala. Haló, sme v poriadku? Hej, niekoľkokrát som zopakovala otázku, či mu zostalo ešte to, že sa v nedeľu teší do práce, či v pondelok ráno rád vstáva, hej. A až pri tom seba priznaní, že do tej práce nechodí rád, sme dospeli k tomu, že žiaľ naozaj ide o syndrom vyhorenia. Hej. Keď spomínam tú stigmu, tak je napríklad veľmi zvláštne pri týchto prednáškach, stretnutiach s ľuďmi, či už individuálnych, či skupinových,
že my máme, ja vám poviem, najbližšiu, moju veľmi blízku prednášku o pár dní, ktorá sa deje v tak významnej inštitúcii, že všetko dôležité bolo treba urobiť preto, aby sme to nazvali nejak inak. Hej? A ja som celku aj chápala tých ľudí, akože no prihlásim sa na seminár k vyhoreniu, hej, manažer si urobí čárečku, že jo, a už to budú mi tak jemne naklonení. Hej? Takže ono to naozaj je téma, o ktorej je treba hovoriť. O to za vzácnejšie považujem úsilie firmy Haleon, že sa dostala táto téma do vašich prevažne teda akreditovaných podujatí. Hej? Takže vieme, že sa s tým dá niečo robiť. Podľa mňa super správa, že? Na začiatok lepšie ako niečo iné. Áno. Musela som pre takéto vzácne publikum použiť aj veľmi oficiálnu definíciu, aj keď zapamätajme si super, hej, pán Svierak, ja až tam nechodím rád. Hej. Podľa viacerých autorov sa syndrom vyhorenia najčastejšie definuje, vymedzuje ako subjektívne prežívanie telesného, citového a duševného vyčerpania. Hej. Ja ešte, keď to tak porovnávam so stresom, hej, tak veľmi rada spomeniem taký fakt, že pokiaľ máme len pocit tej práci, že máme strašne veľa stresu a je toho veľa a nestíhame, tak môžeme sa značením prihlásiť na webináre typu management času, delegovanie, hej, riešenie konfliktov, hej, zvládanie záťaže. Dealujeme ako keby s tým stresom. Ja už hneď v tejto chvíli na relatívne ranom, skorom slajde by som rada poukázala na to, že pri syndróme vyhorenia alebo syndrom vyhorenia, ak už je tu alebo sa blíži, vyžaduje niečo oveľa ťažšie. Svojím spôsobom také prekopanie hodnotového rebríčka, niekedy až zmenu osobných hodnôt a dokonca nastavenie osobných hraníc. Hej? Preto sa to tak často rieši coachingom. Hej? Napriek tomu sa v medicíne tým nielen, že chceme, ale priam musíme zaoberať, keďže ako si neskôr ukážeme, ja sa trošičku predbieham, jednoznačne VHO stále striktnejšie, sofistikovanejšie a presnejšie zaraďuje syndrom ochorenia od nejakých príznakov počiatočných cez nejaké niečo spojené s chorobami z povolania až po samostatnú diagnózu. Hej? Čiže je dosť pravdepodobné, že aj vy, ktorí sa hýbete vo svete farmácie a medicíny, budete mať na tento syndrom pohľad odborný a verím tomu, keď aspoň jednou vetičkou prispejem k tomu, že budete o to bohatší a väčší experti ako vaši kolegovia. Hej? To nie je len pre nás, že? Toto je aj na to, aby sme sa pozerali na partnera doma, hej, v práci na kolegov, na šéfa, hej, na pacientov, na klientov, ktorí otvoria dvere lekárne alebo zubnej ambulancie, aby sme vedeli, že áno, niečo takéto tu je. Hej? V tejto peknej vete od pani docentky, že sa jedná o konečné štádium procesu, kedy sa dlhodobo zaoberáme situáciami, ktoré sú pre nás emocionálne náročné, by som podotkla, že toto už presne tak ide do toho, že ide o nás. Hej? Tam už je veľmi silné to, ako ja som si zapamätala z jedného workshopu jednu vetu. Budem šťastná, ak sa vám toto udeje, tak som si ja z jedného workshopu zapamätala jednu vetu perfektne. Ak niečo nemôže zmeniť, vždy môže zmeniť svoj postoj k tomu. Hej? Ja si nikdy na to nezabudnem, lebo lektor to tak hodil do pléna. Čo môžete zmeniť? Ak niečo nemôžete zmeniť, vždy môžete. A ja som sa tak aktívne, proaktívne, však preto som aj vyhorela vždy proaktívne, vykrikla seba samého. A z okolností to bol tiež český pán lektor, ktorý povedal, no to môžete, ale to by byl bieh na dlouhé trate. Tak som tedy pochopila, keď to naozaj završil nádhernou vetou, ak niečo nemôžete zmeniť, vždy môžete zmeniť svoj postoj k tomu.
Hej. Ako náhle ale nedokážeme ten postoj hodiť do roviny toho lajdáka, s ktorým som začínala, ten by ťažko vyštudovala, venovala sa povolaniam, akým sa venujete vy. Hej. Tak mi postoj, no a čo, alebo nechám to vyhniť, nadobúdame pomerne ťažko. Čím špádem voilà, riziko vyhorenia je tady. Áno, vynikajúco vec tu vidím. Ďakujem veľmi pekne za fantastické intelektuálne pripomienky, poznámočky, ktoré píšete. Nemôžem len nesúhlasiť, že medicína je o emóciách. Fantázia. Hej? Výborne. A sme tu, pán kolega. Hej? Burnout najčastejšie zamestnanci so syndromom pomoci. Lekári, ošetrovatelia, učitelia. Hej? Áno, trošičku to súvisí s tým úsilím odmena. Priznajme si to bez pocitu, že vytvárame niečo viac z nás. To nie je elitársky poznatok, to je realita, že tá naša práca vyžaduje nasadenie. Emočné vyčerpanie, pán kolega, opäť len potvrdzujem vaše slová. Depersonalizácia, pocit osobného zlyhania. Depersonalizácia, by sa tak vtipne dala povedať, je o tom kopec vtipov, väčšina z nich absolútne nepublikovateľných v tomto éteri, tak poviem taký úplne najslušnejšiu verziu tých vtipov, tú realitu si veľmi rýchlo doplníte si tam správne slova. V tej slušnej verzii je toto, že vôjdem, otvorím dvere tej ordinácie a už nepoviem, nech sa páči pani doktorka Dolinská, ale poviem, nech sa páči 4 vpravo dole, hej. Takže už proste, už nevládzem, už nechcem proste sa nabalovať na tie ďalšie osudy, hej. Jednoducho už, hej. A samozrejme to najhoršie štádium už je, keď tá depersonalizácia je aj o tom, že už ani tak nechcem s tými kolegami ísť po tej robote na tú kávičku, hej, na to prosečko, ako my tu tak zvykneme, hej. Už je to proste v štádiu, kedy mám ten pocit osobného zlyhania, ktorý si vôbec nezaslúžite, lebo keby som mala byť vtipná, tak ono to vyhorenie nám trošičku potvrdzuje to, aký sme šikovní, hej? Ale presne preto sme tu, aby sme si to odchytili, zmerali, zistili a napravili, kým je čas. A vy si to môžete samozrejme otestovať. Ja používam svoje testové batérie, ktoré sme vyskúšali v niektorých veľmi veľkých globálnych spoločnostiach, hej? A naozaj super to fungovalo. Hej. Ale je všeobecná a známa testovacia technika, ktorú vám odporúčam ja osobne, presne z toho dôvodu, že je veľmi jednoducho dosiahnuteľná. Hej, proste si ju vyklikáte, naklikáte a pokiaľ viem, tak bezplatne na internetových platformách vyklikáte. Má obrovskú výhodu, hovorím o tej Maslach Burnout Inventory, jej obrovskou výhodou je to, že ona je ako keby nastavená práve na oblasť medicíny. Čiže na tie povolania súvisiace so zdravím ľudí. Naozaj, fakt je to vynikajúco na to šité. Súvisí to pravdepodobne s tým, že pani Maslach sama je docentka na Kalifornskej univerzite. Je to dáma Kristína Maslachová. My na Slovensku prekláňame mená, takže Kristína Maslachová, ktorá sa venuje na univerzite skôr teda sociálnej psychológii alebo klinickej psychológii. A má veľmi blízko práve k povolaniam, ktoré sú blízke aj nám všetkým, ako tu takto sedíme. K tej inventórii ešte trošičku sme na 6. slajde, treba trošičku z tej, dúfam, že nie prílišnej monotónnosti, trošku vyskočiť. Tak úplne na okraj poviem taký zaujímavý prípad, že pani Maslachová sa preslavila 2 vecami. Prvá je táto Burnout Inventory testík, hej, a tá druhá je, že v roku 1971 prebiehal v štátoch jeden veľmi známy výskum, volal sa Stanfordský experiment vo väznici, ktorí si o ňom nepočuli, niečo si prečítajte, bolo to veľmi zaujímavé. Zobrali študentov a normálnych ľudí z ulice, urobili z nich dozorcov a čudovali sa, ako vieme byť krutí.
Hej, ako to tí ľudia dokázali. Pointa k pani Maslachovej, tá tam nabehla s tou energiou, to bude taká moja krvná skupina, ja zrušila to, že to je celé zle. Tam tomu pánovi, ten mal také zaujímavé meno Zimbardo, tomu doktorovi Zimbardovi to tam teda osladila, v mene teda svojho majestátu odborného to zrušila a následne si pána Zimbarda zobrala za manžela. Hej? Takže chcela som, aby ste mali teraz taký, že pekný príbeh. Hej? Samozrejme, že keď človek tie príznaky, ako si ďalej prejdeme, pociťuje veľmi výrazne, tak trošičku skončí sranda a ja teda výrazne zvážniem, diagnostickou metodou je pochopiteľne klinický rozhovor, vypísať vás môže aj všeobecný lekár, ktorý ale spravidla konzultujem s nimi, spolupracujem s nimi, pracuje s psychológom, v prípade, že je potrebná, že je tam nejaké napojenie na depresie, tak prichádza do úvahy farmaceutická liečba, kedy sa zapája do trojuholníka aj psychiater. Hej. Diferenciálna diagnostika je tam totiž to veľmi potrebná. Hej. Je to ešte stres, ešte nejaká chronická únava, hej, z čoho sa vyspím. Chápeš? Vyspím a v poho. Hej. Z toho vyhorenia sa nevyspím. Hej. Nevyspím. Naopak môžem trpieť nespavosťou. A ešte veľmi zaujímavé oddelenie alebo rozlíšenie s depresiou. Ja zase tak, ako som si požičala pána Svieráka, tak si teraz požičiam Jimmyho Carreyho, amerického herca, tak vyškerený, hej, 130 zubov v 2 radoch, hej, ktorý úžasne pomenoval depresiu ako stav, kedy si kladieme otázky, na ktoré nenachádzame odpovede, ale stále ešte vieme chodiť do práce, že na placi natočiť úžasnú komédiu, vychádzať s režisérom, hej, v našom prípade so šéfom, s manažerom, s hercami, v našom prípade s kolegami, hej, ale už tam je tá depresia, ktorá sa prelína aj tým osobným a privátnym životom. Hej. Mimochodom, keď som spomenula toto prelínanie osobným a privátnym životom, tak ma napadá to, že taká veľká polemika medzi nami, ktorí sa venujeme vyhoreniu, vznikala po covide, že čo tie home office, hej, že aký dopad bude mať práca z domu, na či bude lepšie alebo horšie. Hej. Myslím si, že aj sedliackým rozumom nás mohlo napadnúť, že ešte vyššie úsilie, že, a už sme tam, únava, úsilie odmena, ešte vyššie úsilie bude vyžadovať ako keby to oddelenie toho privátneho, súkromnej sféry od tej pracovnej, hej, a ešte väčší problém bude pustiť to z tej hlavy, keď sa dívame ešte aj večer, keď si ideme zobrať noviny alebo knižku, tak vidíme ten kút, v ktorom sme celý deň pracovali. Takže žiaľ, home office nie sú liečením na syndrom vyhorenia. Je mi ľúto, hej. A máme tu teda poznatok priam reálny. Mám tu česť spolupracovať aj s NCZD, s Centrom zdravotníckych informácií. Mám informáciu, že teda Svetová zdravotnícka organizácia vo verzii 11 definuje syndrom vyhorenia už presnejšie ako fenomén spojený s prácou, ako následok chronického stresu na pracovisku, ktorý sa nepodarilo úspešne zvládnuť. Čiže išla som na seminár, time management, kauča mám životného, hej, išla som na delegovanie, no úžasná som, hej, a stále to tam, kde si je, hej. Takže bohužiaľ je to niečo, čím sa budeme zaoberať. Zrejme to budeme sledovať u ľudí, ktorí otvárajú dvere našej lekárne, možno nebodaj u príbuzných, u partnerov, možno v práci s pacientami. Takže je fajn, ja sa veľmi teším, že mám tu, ešte raz opakujem, nesmiernu česť, hej, s vami zdieľať tých pár poznatkov, ktoré som za toto obdobie, verím, že úspešne nadobudla. Hej. Dobre, slovíčko stres nám tam zase svieti, ale my už vieme, dovolím si to zopakovať, že ten stres je skôr ako keby tou vstupnou bránou k tomu vyhoreniu. Výborne. Takže snažila som sa vytiahnuť nejaké prieskumy. Ako keby tá stigma ináč trošilinku tu bola, hej. Je kopec samozrejme tých článkov, ktoré trošičku omielajú to isté.
opatrné sú výstupy z tých prieskumov, výskumov. Ja tým, že som robila v tých obrovských korporáciách, hej, na tú voľnú nohu som išla z pozície personálnej riaditeľky spoločnosti Allianz, kde som mala chuďatko na starosti 14 krajín, hej. Takže som mala relatívne zadarmo dispozícii informácií od KPMG, McKinsey, viete si predstaviť o týchto zvučných mien. Tak viem, že už pred tým rokom 2018 KPMG na to upozorňovalo. Predovšetkým sa riešili, prepáčte, že sa občas usmievam, veľmi milé postrehy máte. Predovšetkým sa riešili otázky manažerov, hej, nejak sa to tak predpokladalo, že toto úžasne, jak musia byť chudáci vyčerpaní. Tak si pamätám, keď KPMG vydalo štúdiu, ktorá pre mňa bola relevantná vzhľadom na to, že mala 10 000 respondentov, tým, že išli po nemecky hovoriacich krajinách, tak vedeli urobiť striežku na švajčiarskom, rakúskom, nemeckom a získať teda obrovskú skupinu. Doteraz si pamätám, že 56% manažerov vykazovalo niektoré znaky syndromu vyhorenia. Ja som sa obrátila na poisťovňu Dôveru, kým v roku 2020 na Slovensku registrovala 74 poistencov s diagnózou syndrom vyhorenia. V roku 2023 počet narastol až na 200. Keď si to percentuálne zoberieme, tak nie je to tak málo. Stále je to v tých ako keby absolútnych číslach také, že no čo to je, že keď si zoberieme nejaký počet obyvateľov na Slovensku, v Čechách ani nehovorím, hej. Napriek tomu je to teda dosť veľká sila, keďže ja teda ten perfekcionizmus, to vám hneď musím dať jednu smutnú informáciu, že on vám nevymizne, hej, takže keď mi nevymizol ani po vyhorení, tak som ešte aj dnes predtým, ako som sa prišla, úpenlivo sa šklbala, prechádzala všetkými AI zdrojmi, hej. Podľa AI sú hodnoty oveľa alarmujúcejšie, nie každý asi ide s tým k lekárovi a pravdepodobne vo veľmi veľa prípadov odídeme od lekára s únavou, hej, so syndromom únavy, ale s niečím podobným, ale nie je to samozrejme vinou lekárov, hej, my sami to zrejme tak prezentujeme, ale teda podľa AI 76% Slovákov odhady hovoria, že minimálne niektoré z tých syndromov vyhorenia môžu pociťovať, minimálne, že ten extrémny tlak na ten čas a výkon tu je, takisto ako aj nedostatok spätnej väzby a problémy s komunikáciou na pracovisku, hej, nedostatok informácií, alebo naopak také prehltenie, že už do nich ani nekúkate, potom o niečo prídete, hej. Európska únia podľa prieskumov, ktoré už sú teda nie takéto odhadové, ale sú doslova a do písmena teda čapnuté cez nejaké tie dotazníky zozbierané, získané. Hej. Tak Európska únia hovorí, že psychologické problémy spojené so zamestnaním má 29% obyvateľov Európskej únie. Jo? Takže, ako náhle ideme do štúdie, tak tie percentá sú vyššie. To je trošku moja odpoveď na kolegu, ktorý sa čuduje, že iba 74 poistencov. Vieme si asi predstaviť, prečo aj pre tých lekárov to bolo niečo nové, hej, že zapíšem diagnózu syndrom vyhorenia. Hej. Predpokladám, že aj s tou nejakou takou osvetou, keď to mám takto nazvať. Obávam sa, že naozaj s rastom toho povedomia sa môže dosť stať, že narastie aj počet týchto prípadov. Hej. A pán kolega, ja som sa snažila teda nájsť aj niečo v českých zdrojoch. Hej. Výsledky štúdií publikovaných v češtine a angličtine medzi obdobím 2020-2024 skôr tak všeobecne poukazujú na nárast príznakov po covide. Hej? A je zaujímavé, že teda tam sa sleduje aj nejaká relevancia, nejaké prepojenie, hej, nejaký faktor, do akej miery aj digitalizácia môže napríklad prispievať minimálne k tej depersonalizácii. Ja vám k tomu napríklad poviem takú vec, že ja mám veľkú fantáziu a vnímam to tak, že ste tu so mnou, ale celkovo napríklad aj tá práca cez tie počítače, ten home office ako taký, hej, tá nutnosť pracovať vo virtuálnom svete spôsobuje napríklad niečo, čo má v odborných kruhoch pomenovanie. Volá sa to, že fatigue Zoom,
fatigue zoom, normálne ako únava z aplikácií, je syndrom, ktorý sa tiež už nespomenúva. Dokonca neurolingvistickí programátori tvrdia, že napriek absolútnej dokonalosti technických pripojení, teraz som rada, že náš support nám zrejme nerozumie po slovensky, je stále ešte istý mini rozdiel medzi vnímaním akustického signálu a vizuálu. No teraz to vidím, že je to tak. Čo si samozrejme mozog dorovnáva, lebo jednoducho to nie je pre neho absolútne prirodzená záležitosť. Jo? Výborne, tak poďme teda ďalej, prechádzame na nasledujúci slajd. Je nám to už jasné, môžeme si len zhrnúť, stres je občas každý človek, ale syndrom vyhorenia sa vyskytuje iba u ľudí, ktorí sa nadmerne venujú svojmu povolaniu, majú neprimerané ciele, extrémnu motiváciu a očakávania. Ja vám už teraz, veľmi skoro, ale urobím to, poviem také 3 nejaké alebo 4 zázračné slovíčka, ktoré asi najviac nám všetkým pomôžu tomu, aby sme pracovali a nevyhoreli. My si ich potom rozoberieme a budú sa nás nejak týkať alebo prechádzať tou prezentáciou aj v ďalších fázach. Ale moja skúsenosť je, že je dobré in media res odpovedať na otázku, ktorú si teraz všetci kladiete. Dozvieme sa vôbec, ako pracovať a nevyhorieť. Takže ja už niečo naznačím. Bude to názor odborníkov, bude to zhromaždená skúsenosť. Bude to best practice a bez teórií zhrnutá. Celkové by sme si mali, čo je samozrejme veľmi ťažké, menej hovoriť slovíčko musím. Ono tým, že si budeme hovoriť chcem, trošičku ten mozog oklameme. Vynikajúca vec je minimálne v tom voľnom čase robiť aj keď ten pohyb bez mimoriadneho tlaku na výkon. Snažiť sa robiť tie veci len tak, pre radosť, z radosti. Čiže ako som povedala, ono úplne ideálne nie je, keď my ten tlak na výkon dávame aj do toho voľného času. To je odpoveď na otázku, ako pracovať a nevyhorieť vtedy, keď tej robote máte strašne veľa toho musím, tak si ho neprenášať to musím aj do toho privátneho života. Tá realita je taká, že ja už som bola na voľnej nohe a ešte som si plánovala, že do sauny pôjdem o 10:00. Manželovi som bola schopná poslať reminder, aby vyniesol kôš. Stále pracujeme veľmi často v tom modeme tých musizmov, čo teda v žiadnom prípade nie je ideálne. Čiže určite menej musím a určite aspoň v tom voľnom čase robiť menší tlak na náš výkon. Ďalšie veľké školenie by k tomu muselo byť, aby sme si zodpovedali tú otázku, ako pracovať a nevyhorieť úplne, pretože ďalšou takou úžasnou vecou, na ktorú by ste samozrejme prišli sedliackým rozumom, len ja ešte raz opakujem, náš problém nie je v nevedomosti. Náš problém je v tom, že sa neriadíme tým, čo vieme a čo nám príde samozrejme. Čiže ďalšie, čo vám príde samozrejme, je asertivita, naučiť sa hovoriť aj nie. Čiže už máme menej musím, tlak na výkon sa snažiť obmedziť aspoň v tom voľnom čase, pekne poprosím. A určite sa naučiť hovoriť nie. A potom je tu jedna nádherná rada, ktorá je podľa mňa asi najlepšia. Hovoriť o tom. Keď už niekde sa niečo stane, na ten štýl, že odhodené kľúče, odchod, pôročná penka, tak sa o tom hovorí. Hovorí sa o tom v tej firme, ten človek o tom samozrejme hovorí o tom doma, rozpráva o tom možno kamarátom pri káve. Určite o tom hovoriť, nebáť sa povedať, odkomunikovať, povedať to aj v tej robote. Sledovať tie varovné signály na sebe samom aj na tým kolegom. Nemať jednoducho pocit,
že je to tá stigma. Hej? Čiže asi by som to tak rýchlo dala a viac sa k tomu ešte budeme vrácať. Menej si robiť na seba tlak v podobe slovíčka musím, hej, ten zaradiť medzi niečo, čo nemáme radi, musizmus, hej, komunizmus, hej, skepticizmus, hej. Snažiť sa minimálne vo voľnom čase svojom mať menší tlak na výkon, hovoriť občas nie a hovoriť o tom, že syndrom vyhorenia tu jednoducho je. Dobre. Takže potenciálne stresory vedúce k vyhoreniu. Máme ich v 3 klastroch, 3 skupinách. Hej. Je to pracovné prostredie, pracovná činnosť a jej organizácia, to by som ináč kľudne vrazila ja do jedného. Hej. Skôr by som hovorila o medziľudských vzťahoch ako o samostatnom pemze problémov a osobnosť pracovníka ako taká. Čiže je tu toho dosť. Hej. Keď sa na to tak pozriete, mrknete, tak ak človek má trošičku obavu, že ako na tom je, tak mne veľmi funguje taký coachingový nástroj, ktorý volám, že osobní inventúra nespokojnosti. Osobná inventúra nespokojnosti. Hej? Kľudne si začnem písať vetu. V práci som nespokojný s. Hej? Ak teda chcem, tak si to dám do tých klastrov, hej, prostredie toto, činnosť aj organizácia, toto, medziľudské vzťahy, toto. A potom prichádza na radu asi tá veta, ktorú som povedala v tom začiatku. Rozdelím si to na to, čo viem a dokážem ovplyvniť a pokúsim sa o to. A to, čo neviem ovplyvniť, a teraz príde tá geniálna veta od toho pána českého motivátora, ja mám pocit, že mne dosť ovplyvnila pozitívne život. Viem k tomu zmeniť svoj postoj. Ak ho neviem a trápi ma to stále a stále, pomerne často dochádza teda aj k situácii, že musím siahnuť po nejakej pomoci, hej, kde teda ak nechceme odísť z práce, zmeniť prácu a stať sa, ja neviem, čo je pri našich povolaniach ťažké, urobiť úplný jump, hej, a stať sa, ja neviem, zo zubnej hygieničky, možno psychologičkou, viem si predstaviť tú cestu, tam pochopiteľne všetko je možné. Poviem vám, že ako to riešia firmy, ktoré si to môžu dovoliť, hej, ako to rieši taký Google, ktorý má na to samostatný program. Z hebrejčiny si zobrali pekné slovo sabbatical, hej, a sabbatical je v podstate pomerne dlhé, zväčša polročné až ročné. V prípade Google platené voľno. Hej? Čiže ja sa vrátim k tomu, lebo často sa pýtate, ako pomôcť, čo s tým urobiť. Bohužiaľ sa musím vrátiť k tomu, nepomôžem vám inak, že to vyžaduje zmenu tých osobnostných hodnôt, prekopanie tých osobnostných hodnôt a nastavenie si nejakých osobných hraníc. Jo? Takže takto. Ideme ďalej. Pokiaľ ide o pracovnú činnosť a jej organizáciu, hej? Preťaženie, terminované úlohy, takisto malé pracovné zaťaženie môže paradoxne zohrávať negatívnu úlohu, hej, v tom, ako sa cítime v práci. Vysoká zodpovednosť, tu reagujem na vás všetkých perfekcionistov, hej. Jednoducho tá vysoká zodpovednosť, ak tam nie je zase, dámy a páni, ten effort a reward, hej, to znamená to úsilie odmena, tak ten perfekcionizmus nám pokulháva, že tá demotivácia tam musí prísť. Hej? Keby sme išli do úplne jednoduchej oblasti, ak poďme úplne na samý základ Maslowovej pyramídy potrieb, peniaze, jesť, piť. Hej? Ak niekto, môj šéf má 100 eur a ja makám jak blázon, som perfekcionista, niekto sa vezie a dostávame po 50 eur, tá demotivácia tam logicky nastane, či chceme alebo nechceme. Hej? Únavu z aplikácií, administratíva, obrovské kvantum informácií. Ja som cestovala v aute minulý týždeň na prednášku do Bratislavy a v nejakom takom podcaste, môžeme to brať vážne, nemusíme to brať vážne, ale celko taká veľmi kultivovaná osoba hovorila o vraji výsledkoch prieskumov
o digitálnej gramotnosti takzvanej, hej, celkom pekne podľa mňa to zadefinovala, že do akej miery alebo koľko z nás je schopných naozaj vytriediť z toho kvanta informácií tie relevantné, hej, odhady sa pohybujú okolo nejak 6% populácie na Slovensku, čo naozaj nie je málo, hej. Častá prerušovanosť práce vedie k vyhoreniu veľmi často, hej. Človek funguje predsa len ako nejaký mechanizmus rozumový, že mám nejakú nábehovú krivku, po ktorej sa rozbehnem, idem, hej, myslenie mi tam ide, práca, sústredenie, hej, a hops ho, hej, ďalej to isté, hej. Nie ideálny spôsob práce, s ktorým sa ale bohužiaľ veľmi často stretávame a sú veci, ktoré nezmeníme, hej, tam len ten postoj nám zostáva. Keď som rozmýšľala nad tom, prečo sa tak veľa štúdií a veľa prác venuje práve tomu, že nutnosť pracovať s ľuďmi, ktorých nepoznáme, hej, ako keby robila ten mostík tým povolaniam, kde v tej oblasti medicíny, napríklad o tých lekároch, ošetrovateľov, zdravotných sestrách, hej, poskytovateľov zdravotnej starostlivosti, je to časté vyhorenie spájané s tým. Áno, keď som spomenula tú pyramídu ľudských potrieb, tak nad tými základnými, primárnymi ľudskými potrebami je potreba istoty a bezpečia. A do vašej zóny, hej, do vašich ordinácií, do vašich lekární, hej, prakticky permanentne vstupujú ľudia, ktorých nepoznáme, ktorých reakcie neviete predvídať. Čiže tam je taký ten väčší náklon k tomu vyhoreniu, ako keď ja prídem do architektonického ateliéru pri mojej obrovskej úcte, samozrejme k tej práce, mám tam to plátno a kreslím. Konflikt rolí, ako náhle sa napríklad stanem nejakým vedúcim, som najväčším odborárom a zástancom tých ľudí podo mnou, alebo som najnižší článok manažmentu a reprezentujem záujmy vlastníka. Chýbajúca spätná väzba môže takisto zohrávať rolu. No, dostávame sa k tej osobnosti, ktorá rezonuje aj v mnohých vašich otázkach. Také najdlhšie delenie je delenie ľudí na proaktívna osobnosť typu A, súťaživá, netrpezlivá, často perfekcionista, a typ B je taký, čo sa s tým tak lepšie vyrovná. Keby sme išli k slávnemu Hippokratovi, keďže ste také inteligentné publikum, tak do toho Ačka by skôr išiel ten sangvinik, hej, a cholerik, hej, do toho Bčka by skôr išiel ten flegmatik a melancholik, aspoň predpokladám. Hej. Pesimizmus, hej, pripúšťanie si starosti, perfekcionizmus, hej, žiaľ, nespravíme s tým nič a chvála Pánu Bohu asi za nás perfekcionistov. Hej. A je tu dole tak jemnúčko to neasertívne správanie, že nie vždy vieme povedať to nie. Ja sa pozerám na čas, budem trošičku efektívnejšia, ospravedlňujem sa. Ja som tuto aj na niektorom toho slajde napísala, že dúfam, že teda môjim poňatím burnoutom u vás nespôsobím bore-out, že sa mi nevynudíte. Hej. Ako teda vidím, že už sa mi to blíži. Hej. Paradoxne, opak toho sabatikalu, ktorý by to mohol vyriešiť, hej, je to, že často práve aj pre ten perfekcionizmus si to voľno až tak nečerpáme. Ono dokonca aj to voľno, keď si vyčerpáme, ale sedíme s tým laptopom, až takým voľnom nie je. Hej. Ten slávny, kedysi taký navýselný balans, work-life balans medzi pracovným životom a súkromným, on nebol o tom, koľko hodín sme v robote. On bol o tom, koľko hodín máme v robote tú hlavu. Hej. A potom tam prichádza s tou depersonalizáciou, to vyhýbanie sa, niekedy aj tá pasívna agresivita, ktorú Peter spomenul v začiatku, že už mi ide tá spodná sánka, už prvý ma roztočí a už čakám doma vytočí, hej, pocit prázdnoty, hej, a niekedy bohužiaľ teda aj nejaký taký ten nie čas na seba samého. Hej. Tu som to spomenula, jak si ja pekne pamätám, hej, nevynudiť sa. Hej. Na začiatku vždy máme nejaké nadšenie. Sú ľudia, ktorí majú s organizáciou takzvanú, ja neviem, transakčnú zmluvu, hej, tuto mám papier, toľko to hodín, toto je môj popis práce. To sú ľudia, ktorí vedia tak nádherne povedať, že to nemám v popise práce. Majú pravdu, samozrejme. Hej.
veľa ľudí ale nadviaže s organizáciou niečo, čo ja už volám psychologická zmluva, ktorá začína tým, že jednoducho na tú prácu nedokážem prestať myslieť. Hej? Vyčerpanie, nedostatok energie ide potom ako ďalšia fáza, až bohužiaľ po nedostatok pozitívnej energie. Tam je pre vás skrátka PQ, keďže vždy chcem, aby ste sa dozvedeli niečo nové. Všetci pochopiteľne poznáme slovíčko IQ, inteligenčný kvocient. No a americkí vedci vždy niečo zistia, tak americkí vedci zistili, že existuje aj PQ, čo je koeficient pozitivizmu. Tie si ho viete ako keby zmerať alebo sa nad ním aspoň zamyslieť. Je to ako keby pomer našich negatívnych myšlienok pozitívnym, preto maximálny koeficient pozitivizmu je 100, nie ako pri IQ, ktoré máte ďaleko nad hranicou stovky, pri tom PQ je tá merateľnosť pomere tých pozitívnych myšlienok tým negatívnym. Tu dám také pekné odporúčanie tým, ktorí z vás rozmýšľajú, či sa dozvedia, ako sa tomu burnoutu naozaj vyhnúť, popracovať na tých pozitívnych myšlienkach, dostať ich tam, nájsť to tešenie niekde, nájsť ten lust. Je také pekné nemecké slovo. Nemci majú dokonca slovo, ktoré v inom jazyku nepoznám. Nemci majú slovo Vorfreude, takzvanú predradosť, čo znamená, že on už má tu Vorfreude v nedelu, že sa predradúva do tej roboty. Z neznámych dôvodov slovenský ani český jazyk tohle slovo neznají. Takže zaviesť si ho do toho osobného života, hľadať tú radosť, skúsiť si to PQ chytiť, ten koeficient pozitivizmu, a zamyslieť sa, koľko mám tých pozitívnych. A áno, to je to pre vás, ktorí sa venujete meditácii, joge, nejakému autogénemu tréningu. To je to tým mantrám, kedy si vlastne nasúvate tie myšlienky. Len samozrejme im treba aj veriť. Keď mám pozadí beží, aj tak je to na figu, aj tak tam nič nechodím rád, tak zostanú tie pozitívne myšlienky v rovine nejakej teoretickej snahy. Ja som si vedomá toho, že nás je veľa a že neviem vám dať nejaké individuálne riešenia. Naozaj šancou na tú individuálnu pomoc je vždy a bude pre vás porozprávať sa o tom s niekým, hovoriť o tom. Nemusí to byť profesionálny kauč, ale do veľkej miery je to samozrejme veľmi nápomocné. Takže ja sa ospravedlňujem za to, že časť tohto nám beží v takej rovine možno pre vás všeobecných informácií pri počte účastníkov, ktorý vysoko prevyšuje 1000, je to jednoducho nevyhnutné. Dobre? Prečo je to problém? Presne preto, čo tam beží aj v pozadí na vašich otázkach. Konflikty s kolegami, prílišný nátlak, škody, rezignácia. Veľmi často medzi príznaky patrí, keď sa k tomu trošičku aj dostaneme, sarkazmus alebo irónia. Jednoducho môžeme prestať byť obľúbení. Keď by bola vyhoretá, naša barmanka alebo čašník, je pravdepodobné, že by sme začali chodiť do inej krčmy. Takže to riziko tam je. Tie firmy nenadarmo tomu venujú peniaze. Pre vás, ktorí nepracujete v korporáciách, tá korporácie naozaj zavádzajú nejaké programy, ktoré zväčša začínajú tým testovaním. Snažia sa inak pristupovať k tomu, čo tu napríklad vnímam vo vašich otázkach, ako je to s prácou s tými, nazývate ich toxickými ľuďmi, s ľuďmi, ktorí čerpajú tú energiu, ťahajú z vás tú energiu, pristupujú už tomu firmy inak. Už je tam to uvedomenie, že nie je dobré týchto ľudí v tých tímoch držať. Veľmi často to by bolo na druhú debatu, to by sme mohli mať ďalšiu 2-hodinovku. Náražame na problém v tom, že pomerne často je ten človek veľkým expertom však, takže o tom by sa dalo debatovať veľmi dlho. Keby ste mali teraz hádať alebo písať, predpokladám, že uhádnete, že faktorom nespokojnosti veľmi často býva priamy nadriadený. Predsa ale to je niekto, ku komu by sme mali vzhliadať, niekto, kto by pravdepodobne mal byť pre nás vzorom a kto by mal nám napríklad pomôcť v takejto situácii, kto by to mal registrovať.
ako prvý, hej, kto by mal vedieť sa s nami úprimne o tom porozprávať. Hej. My sa dostávame k časti, kedy si už takým rýchlejším tempom vzhľadom na to, že veľa tých informácií, ešte viac ako o syndrome vyhorenia, určite máte práve z oblasti komunikácie. My sa k tej komunikácii prehúpneme z jedného veľmi dôležitého dôvodu. Tým dôvodom je práve to, že veľmi často, keď hľadáme, pátrame, robíme, špekulujeme, čo k tomu syndromu vyhorenia prišlo, tak je to práve tá komunikácia na tých pracoviskách. Hej, sú to tie nedorozumenia komunikačné, vytváranie si domnienok. Hej, veľmi často už ma nemajú radi, šéf ma neuznáva, hej, vytvárame si domnienku, tvoríme často komunikačné nedorozumenia, nechtiac niekoho urazíme, niekto sa cíti dotknutý. Hej. Jednoducho komunikácia a pohľad na komunikáciu z trošku stránky takej, nechcem povedať odbornej, lebo však komunikujeme prakticky od narodenia, hej, z takej skôr, že čo vieme, že je určite negatívnym faktorom a určite to naštve skoro každého, hej, vrátanie na seba v konečnom dôsledku. Takým tým dobrým radám, čo by nám mohlo pomôcť, bude teraz súčasťou takých ďalších, aby sme teda ten čas moc nepreskakovali, ďalšej možno polhodinkovej časti našej prezentácie. Dobre? Čiže ja sa ešte vrátim k tomu, čo by som bola rada, keby sme si z tohto nejak tak trošičku vzali za svoje. Hej, vzali za svoje. Veľmi dôležité je uvedomiť si, že work-life balance, nech nám to tvrdí kdokoľvek v robote, nie je to, koľko hodín som v robote a koľko hodín som doma. Uvedomovať si, že naozaj návod na šťastie a vyliečenie dostaneme ťažko, musíme ho hľadať v sebe, v tom prekopaní osobných hodnôt a v nastavení našom osobnom, možno zmene postojov k niečomu, ale aj táto rada, tak ako teraz padla, je radou, ktorú ja považujem za dobrú. Hej? Takže pohodíme sa trošičku k tej komunikácii. Ja som hlavne vychádzala z toho, že minule sme sa hodne zaobrali tým stresom, priebehom toho burnoutu, hej. Tak ideme trošičku do tej prevencie. Tá komunikácia sa v každom jednom článku, v každej štúdii, v každej práci, hej, na MBA univerzite, kde som učila sa už niektoré práce, dokonca aj práce zdravotných sestier, touto témou zaoberali, hej. Treba si povedať, že naozaj, ak si môžeme troši linku pomôcť, tak si vieme pomôcť aj pohľadom na tú komunikáciu. Hej. Ešte taká vecička pozitívna na začiatok. Áno, máme veľa stresov, máme veľa negatívnych podnetov. Do miestnosti nám vôjde veľa problematických ľudí. Hej. Vedľa môže sedieť niekto toxický. Ovšem o tom, či sa podnet akýkoľvek stáva pre nás stresorom, či chcete alebo nechcete, sa rozhodujeme my. Hej? Ja som raz mala taký v celku nechápavý pohľad na jedného lektora, ktorý nám povedal, že neexistujú problematickí ľudia. Hej? Keď som sa tak zvláštne pozrela, povedal, že existujú len ľudia, s ktorými musíme vedieť komunikovať nejakým iným spôsobom, ako sme zvyknutí. Ale som sa divne dívala, nie len ja, teda samozrejme auditorium. A potom už som tomu lektorovi uverila, keď sa nás opýtal, či si dokážeme priznať, že aj nás v niektorých chvíľach môžu niektorí ľudia považovať za problematických. No samozrejme, ja minulý týždeň ma určite jedna dáma na úrade považovala za problematickú, som si tým viac menej istá. Hej. Dobre, takže čo môžeme urobiť preto, a zase ideme do toho, hej, snažím sa vytiahnuť z tej zmesi naozaj tých možno teoretických a praktických poznatkov niečo, čo môže pomôcť. Hej. Tak trošičku pri tých problematických ľuďoch, pri tých toxických, pri tom zlej atmosfére by som si dovolila povedať, že veľmi dôležité je uvedomiť si vetu vzduch nemá rád vákuum. Keď je niekde nič, hej, nič,
To znamená, že nepríde niekto ráno do práce, nepovie, ahojte kolegovia v pondelok, ako bolo super, no teším sa, že sme zase tu, hej, to bude srandy tento týždeň, hej, tak ten vzduch dokážeme zaplniť ako keby pozitívnou atmosférou. Ak je tam ale vákuum, lebo však sa nám nechce, prídeme ahoj, zase týždeň, tak ak tam do toho vákua niekto vofúkne ten negatívny vzduch, tak on ho zaplní tak isto. Hej? On sa bude celý tešiť, že má ten priestor. To je potom to, keď niekam vôjdete a poviete, tu je aká mrchavá ťažoba, hej? Tu by sa dal ten vzduch krájať. Hej? A je to také zvláštne, si poviete do keľu, ako to cítim, čo mám, sklenenú gulu, som bosorka, cítiť to. Hej? Veľmi dobrá rada, ak môžete, zaplňajte jemnú lilinko vzduch pozitívnou energiou, prosím vás. Hej? Potom, pozor na snowball efekt. Nenechať ani maličkosti vyhniť. Samozrejme, že moje nezrovna obľúbené slovo prokrastinácia patrí pochopiteľne k syndromu vyhorenia. Hej, nechcem, nechám tak, nechce sa mi to riešiť. Pozor na to, hej, latentné konflikty, maličkosti a budú sa nám nabalovať. Ja som len tak pre srandu vám poviem, riešila dámu, ktorá už bola úplne na hrane z takej, povedali by ste si, maličkosti, že sedia v ten kancelárii dve a tá druhá neustále privátne telefonuje. Hej? Neustále. Hej? Poviete si maličkosť? No nie je to maličkosť. Hej? Ja vám potom poviem v tých komunikačných radách, vďaka čomu sa nám to podarilo vyriešiť a je to fajn. Hej? Ďalšiu tu máme úžasnú vetu, konštruktívna kritika, ale vieme ju dávať. Jeden môj kolega hovorí, ja mám učiť konštruktívnu kritiku, mňa v živote nikto ku šťastiu neskritizoval, ja nenávidím konštruktívnu kritiku. Hej. Áno, dá sa dávať konštruktívne, jedna malilinká rada, ak vás speje k vyhoreniu nejaký človek pri vás, ktorý práve niečo takéto robí, pre príklad si hovorme toto sústavné telefonovanie privátne, ktoré sa nedá nepočúvať, lebo rodinné prípady sú proti tomu nič, hej, tak konštruktívna kritika napríklad spočíva v tom, že nehovoríte o nej, si taká, ale hovoríme o sebe, to ľudia príjmu lepšie. Hej, ja sa cítim takto a takto, keď robíš toto a toto. Hej, aby som veľmi ocenila aj o svojich pocitoch. No žiaľ, teda som taká, že to na mňa takto vplýva. Väčšina normálnych ľudí by sa nemala tešiť z toho, ak niekomu druhému robia zle. Hej, malo by to padnúť na úrodnú pôdu. A ešte pre tých, ktorí sú zvedaví, nakoniec nám pomohla taká rafinovaná vec, že keď sa jedinýkrát nejakou šialenou náhodou stalo, že dáma odišla telefonovať von, hej, tak keď sa vrátila, tak táto kolegynka ju za to veľmi pochválila, veľmi jej poďakovala. A to sa jej nejak tak záhadne vrilo do pamäti, hej, že to proste zafungovalo. Hej. Lebo normálne, jednoduché vyriešenie, mnohí sa pýtate na ľudí, ktorí sú problematickí, toxickí a tak ďalej. Hej. Riziko nepochopenia z jeho strany. Geniálne otázky, ako klobúk dole pred vami. Hej. Tak tu treba povedať, že je to naozaj ťažké, pretože ľudia nemajú radi nevyžiadané rady. Hej? Že naozaj sa postaví a teraz si povedať, ja to vyrieším tým, že ja mu teraz budem radiť, ako sa chovať, je nie dobrá cesta. Už sme zase na takom čísle slajdu, že to treba odľahčiť. Teda, keď vám svokra tchýne, pro česky mluvíci kolegy, keď vám tchýne svokra povie, to Dušanko to takto nemá rád, to musíš ináč variť ten segedinský, tak táto nevyžiadaná rada nás nenatchne, áno? Ale ak jej my zavoláme, prosím ťa, Giska, ako ty pečieš ten bajgel, miluje to, hej, ten bajgel, miluje ten makovník, ten tvoj syn, tak budeme mať ten recept ešte doteraz zavesený v kuchyni na stene, aj keď to už Giska raz nedie. Hej. Čiže pozor na to s tými ľuďmi, ktorí nám sťažujú tú prácu a áno, môžu nám prispievať tomu vyhoreniu, špeciálne pri vašich povolaniach, kedy máte nutnosť stretávať sa s ľuďmi, ktorých nepoznáte a môžu vám súvať tú negatívnu energiu. Hej. Radšej tú nevyžiadanú radu si ušetriť, aby sme nenarazili na nepochopenie. Hej. Je to také pekné slovíčko zase pre našich túto kolegov intelektuálov, napravovací reflex. My dávať ľuďom rády, hej, a poučovať ľudí, máme trošilinku vrodené. Hej. Ten napravovací reflex je asi o tom, že ja keď ako žena vôjdem do podniku a obrus je nakrivo, tak ho napravím. Hej. Muž keď vôjde do
garáže iného chlapa, ten má tie kľúče zoradené 2, 4, 6, 8, 12, 10, stopro mu to prehodí. Hej? Čiže my máme reflex v sebe naprávať správanie, konanie ľudí, ktorí logicky používame aj v tej robote. Chcem vám len týmto povedať, nevyhorte a netrápte sa tým, ak máte pocit, že mňa tu nikto nepočúva, oni to takto robili 100 rokov a chcú to tak robiť. Žiaľ, je to tiež istej miere reflexívna reakcia, keďže obhajovací reflex je reflex, ktorý je reakciou na napravovací. Hej. Ja ťa napravujem, čiže ti hovorím, robíš to blbo, rob to takto a takto. Logicky sa snažím obhájiť, prečo to robím tak alebo tak. Hej. Čiže neviem, či nám pomôže do života to, že vedieť, prečo sa ľudia tak chovajú, hej, ale možno na to, aby sme dokázali, vraciam sa k mojej vete, ktorú mám rada, zmeniť svoj postoj k tomu, možno toto uvedomenie, ak si niekedy jedným slovíčkom za celý svoj život na mňa spomeniete, tak budem vďačná a spokojne budem ďalej užívať dôchodkový vek. Hej. Komunikácia totiž to prebieha veľmi komplikovane. Hej. Komunikácia žiaľ nebeží nejakou rovnicou. Hej. V ideálnom svete by som si ja niečo pomyslela. Predstavte si, že som, čo ja viem, sme v lekárni, som vedúca lekárne. Hej. Ja si niečo myslím a už predpokladám, že to urobíš. Medzi komunikačné chyby totiž to patrí aj napríklad čítanie myšlienok a človek, ktorý si myslí, že číta myšlienky, veľmi často vyžaduje od druhých, aby čítali myšlienky. Hej? To sú potom tie úžasné vety, ktoré často nás privádzajú aj do manželskej poradne. Viem, čo si myslíš. Hej? Vidím na tebe. Hej? Viem. Čiže bohužiaľ, to, čo si ja myslím, tí moji kolegovia neurobia. Hej? Tá komunikačná nerovnica začína v tej rovine, že ja ani nehovorím vždy to, čo si myslím, pochopiteľne, niekedy našťastie. Hej. Keď niečo hovorím, nemám zďaleka zaručené, že ma ľudia počúvajú. Ja si pamätám, ako som raz do jedného IT špecialistu hodinu húčala, keď dal výpoveď, vieš, akú cestu, čo opúšťaš, nevieš, čo nájdeš. Všetky rímske porekadlá, príslovia som mu poprekladala, hej, keďže sa vracal do minulej práce, aj nevstúpiš dvakrát do tej istej rieky. No ja som sa dala vysielať vtedy a chlapec s tým šarmom tých IT guys na záver vyťahol slúchadla z uší, hej, takže nie vždy ľudia počúvajú. Samozrejme neznamená, že nás počúvajú, že nám rozumejú, a to vy by ste mi vedeli povedať veľmi veľa príkladov. A ešte je to taká pomerne dôležitá vec, že je celku dôležité, aby ľudia aj súhlasili s tým, čo hovorím. Čiže ja vždy apelujem na lekárov nedávaj príkazy ani sestrám, ani pacientom. Povedz im, prečo to tak má byť, pretože ľudia oveľa lepšie začnú robiť niečo nové, inak, hej, prispejú k tomu riešeniu, ak vidia v ňom zmysel, ak s ním súhlasia, hej. Potom už, ak s tým súhlasia, je tam vysoký predpoklad, že to urobia, ale ak som si ja neuvedomovala ten zložitý komunikačný proces, lebo väčšinou ho tak krásne nakreslím, jak ja tu mám na obrazovke, vysielač, prijímač, hej, jeden mikrofón, druhý mikrofón, ide sa. Hej. Takto jednoduchá komunikácia žiaľ nie je. Jo? Držať sa faktov, pomenovať problém. Hej. Pokiaľ máme v tej práci naozaj nejaký problém, hej, ktorý nám prisoluje, pridáva nám k tomu vyhoreniu, pomenujte ho. Prosím vás, ak vám toto znie samozrejme, tak ja vám musím povedať príklad, či chcem alebo nechcem. Hej. Ešte som len začínala, volá mi riaditeľ podniku, našťastie som mala dlhé roky personálnej riaditeľky, šéfky, manažerky zmeny za sebou, tušila som, už som niečo vedela aj z tej praxe, hej. On má obrovský problém fluktuáciu, hovorí, však si dajte poradu a riešte to. Oni riešia tú fluktuáciu už pol roka, tak on pán riaditeľ, ten problém je v tom, že fluktuácia nie je problém. Fluktuácia je následkom nejakého problému. Kým to nepomenujete, tak to nevyriešite. Hej? Toľko na tému odchodov mladých do zahraničia a podobne, toľko na tému
jeden zamestnanec vydá výpoveď, druhý mi odchádza, hej. Nikto sa neposadíme a nepomenujeme to, netrestneme to po tej hlavičke, prečo sa to deje, pomenovanie problému. Aby som nebola taká vážna, tak v jednom podniku investovali takých 100 000 euričiek len tak, lebo že ľudia už 15 minút pred koncom pracovnej doby stoja pred turniketmi. Hups ho, treba nastavať ďalšie turnikety k byle, ku krematóriu, k lekárni, k sídlisku, k škôlke a k pôrodnici. Hej. Jasné, že ľudia stáli 15 minút pred turniketmi, aj keď sa turnikety doplnili. Áno? Čiže spomínam pána Aristotela, lebo tí vymysleli všetko, hej, v tom dávnom veku. Jo. Ďalšia vec, ktorá nám môže pomôcť, hej, necítiť sa ako keby urazená, dotknutá, nešťastná, úsilie odmena, hej, ktoré vedie k tomu nešťastiu, nedocenená, nepochválená, keď nám to tí druhí nedávajú stále nejak najavo, keď nám za niečo nadávajú, za čo nemôžeme, niečo nám vytýkajú, hej, niekedy jednoducho vidia veci inak. Tomto mi nedá nespomenúť Tomáša Baťu, ako to vidí ten druhý. Čo vidí ten druhý? Hej? Podľa môjho názoru celkom dobrá cesta, hej? Opýtať sa ho prípadne na to, bežia tu otázky o nadriadených, opýtať sa to aj toho nadriadeného. Hej? Nenechať si to na domnienkach, na to, že si z toho hneď vyvodzujeme, že je to jeho osobná nespokojnosť s nami osobne. To môže byť jeho spôsob jednania. A vtedy idem do tej konštruktívnej kritiky nenápadne, lebo hovorím o sebe. Pán doktor, na mňa to nevplýva dobre, ja potom ani sa tak nekoncentrovať. Môžeme si to rozobrať, hej, ako by ste si to, ako to vidíte vy, hej. A potom ísť do toho možno objasnenia si nedorozumení, hej, že niečo vidí zle, čo zle nie je. A neznamená to žiadny trúd z vašej strany. Len je to vynútenie činnosti nejakými okolnostiami, ktoré on nemôže a možno ani nemusí registrovať. Vynikajúca rada, nehádaj sa, že? Toto sa ľahko hovorí tým Lao-tzu, hej? To je jeden z tých, čo založili všetky tie bojové a tie ovládacie sa umenia, kde je o tom neútočiť. No ono nehádať sa je fajn, lebo nebudeme sa vrácať s takýmto publikom, moja úcta k nejakým začiatkom psychológie, ale všetci vieme, že reakcia na útok je útok alebo útek. Hej? Čiže keby som napríklad ma ten šéf zavolá, hej, teraz do mňa spustí, no tak ja zaútočiť na neho väčšinou nechcem, alebo dokonca nemôžem, alebo môžem iba raz však. Utiec z tej jeho kancelárie vyzerá čudne, hej? Čiže bereme to do seba, však ideme do toho stresu, hej? Čiže nejdeme ani do hádky, nespôsobujem si ani stresovú reakciu. Snažím sa vrátiť tým predchádzajúcim bodečinkám tam a snažím sa držať tých faktov. Hej? Nehovorí, ty si taký a taký, toto a toto si myslím si, že si myslíš, už samé o sebe je to absurdné. Hej? Snažiť sa držať sa faktov a pomenovať problém. Hej, toto je to, čo nám naozaj reálne môže, verte, neverte, jemne pomôcť. Hej. Toto ani netreba komentovať. Hej, snažíme sa hľadať riešenia. Hej. Prejavujme záujem o ľudí v dobe, kedy je to stále máličko. Väčšinou sa snažíme, dokonca úprimne poviem, zbaviť tých kamarátiek, hovorím o babách, hej, tí chlapi sú na tom niekedy trošku lepšie, hej, tých, ktoré 2 hodiny rozprávajú o tých svojich problémoch a nejak márne čakáme na tú otázku, ako sa máme my, hej, skoro tam máme problém vpašovať nejakú vetu, ktorá by nám umožnila prezradiť, že sme, ja neviem, v rozvodovom konaní alebo tehotné, lebo jednoducho kamarátka má veľký problém. Hej. Stretávať sa s ľuďmi, ktorí ten záujem o nás majú, prejavovať ten záujem o ľudí, niekedy aj o tých toxických, alebo keď nie je úplne dobrý ten vzťah s tým šéfom, ale aj s kolegyňou, aj s podriadenou, pokúsiť sa prejaviť ten záujem. Niekedy to naozaj veľmi, veľmi pomôže. Existuje jedna strašná veta, tu vám nepoviem, mám ju povedať? Dobre, neživ idiota vo svojej hlave. Keď vám niekto robí doslova zle, hej? Keď vám hovorí, ja ti nezávidím, ale vy ste sa ho nepýtali, či vám závidí. Asi vám závidí. Hej?
A navyše teda, keď niekto by vám naozaj vedome robili zle, aby by ste sa to živili v tej hlave, tak si povedzte, on buď o tom nevie, alebo ho to teší. Čo ani jeden z nás nechceme, dámy a páni. Hej? Funkčné dohody. Veľmi často aj s tými kolegyňami v tej robote uzavrieme nefunkčnú dohodu. Dobre, že som povedala ten príklad tých dvoch dám, ktoré v tej kancelárii sú zničené z toho, že tá jedna sústavne telefonuje. Ona mi povedala, ja už som s ňou uzavrela dohodu. Áno, u nej tá dohoda predstavovala tá, že jej povedala, prosím ťa, mohla by si prestať toľko telefonovať, mňa to ruší. To bola u nej dohoda. Hej. Tam mohla prebehnúť komunikačná nerovnica, ona ju vôbec nemusela počúvať, celkom na 100% s ňou nesúhlasila, hej, a neurobila to. Hej. Funkčná dohoda existuje úplne inak. Funkčná dohoda s mojím deckom, keď donesie na pol roku štvorky, že na konci týždňa tam chcem vidieť jednotky, nie je funkčná dohoda. Hej. Základ funkčnej dohody je ten, že druhá strana príjme ten záväzok, druhá strana povie, čo vie preto urobiť. Keď máme problémy s tým nadriadeným, držíme sa faktov, hovoríme o sebe, ako to na nás vplýva, my mu na záver nepovieme buď taký a taký, je to nezmysel, hej? My sa slušne opýtame, či sa niečo na tom dá zmeniť, pretože záväzok tej zmene musí prijať tá strana, od ktorej to potrebujeme alebo očakávame. To, že si to povieme my, že odteraz to bude iné, to prosím vás pekne veci nezmení. Ale to vám netreba hovoriť. Hej? Tento faktor predchádzania problémom, veľmi často sme sa o tom bavili s jedným mojím chlapcom, ktorého som kaučovala, mimochodom farmaceut, vedúci lekárne, ten trošku išiel tomu vyhoreniu, on si dokonca tak nejak ako keby pomenoval tú dedinu, kde chytal tú alergiu, keď práve tí ľudia odtiaľ prichádzali, hej. Bavili sme sa o tom, aby skúsil pomenovať to, čoho sa obáva, hej, aby sa nebal o tom na rovinu hovoriť. A bral vietor z plachetu, že dobrý deň, prajem, zase nespokojný, aj vy si budete dnes sťažovať. A ja som z toho nešťastný, zase nám ten liek zdrážel. Hej? A už to nebolo, že si vypočul polhodinové nadávanie, ako keby za to mohol on. Hej? Dobre, komunikácia činom, len sa nebojím spomenúť tento fakt, lebo všetky workshopy, semináre, na ktoré sa prihlásime, väčšinou nám budú hovoriť múdrosti o verbálnej, neverbálnej komunikácii. Najvzácnejší, najdôležitejší druh komunikácie je komunikácia činom. Hej? Komunikácia činom. Dobre, toto je taký slajd, je toho napísaného hrozne veľa. Prosím vás, keď chcete si ho preletie a pár vecí o tom poviem, nie je môjim cieľom, aby ste čítali tie slajdy. Môjim cieľom, preto sú také obsažné, bolo to prípadne nejaká povinnosť absolvovať nejaký testik, alebo chcete to pozdieľať s deťmi, pozdieľať s kolegami. Hej, čiže môjim cieľom bolo, aby ste z toho čítania tých slajdov následného viac menej vedeli, o čom sme sa bavili. Napriek tomu, že som presvedčená, že vám nehovorím nič nové, nič múdre, nič, čo by ste nevedeli, ale chceme cez komunikáciu činom pár tých vecí si uvedomiť, pozastaviť sa a vrátiť sa, opäť to zopakujem, tej najlepšej prevencii syndromu vyhorenia, ktorým je prekopanie vlastných hodnôt, nastavenie mysle na to, že mne sa to nestane, hej. Ja tie signály zachytím, ja nebudem robiť na seba tlak na výkon neprimeraný. Ak ho na mňa niekto vykonáva, tak na to poukážem a budem sa držať faktov. Lebo ak chcete, existuje zákon, úprimne netuším, viem, že nejaký Dodsonov, Yorksonov, musela by som ísť do teórie, čo nechceme. Mne sa páči myšlienka toho zákona. Áno, výkon ľudí pod stresom stúpa. Áno, z toho vychádzal už Ford, z toho vychádza každý, kto na nás teraz tlačí, ale do istého bodu, kedy sa už ten tlak stáva kontraproduktívnym, náš výkon klesá. Na toto musia naši šéfi, partneri, deti, svokrat, chýne slyšet. Jo?
Dobre, jeden pán kolega to napísal tak vtipne, že niečo na tému, že ženy a muži. Ja som veľmi rada, že v komunikácii sa už začína celkom otvorenejšie, jak kdysi, hovoriť o tom, že komunikácia mužov a žien má svoje odlišnosti. Konec koncov bolo napísané kvantum kníh na tému, že muži sú tuším z Marsu, ženy tuším z Venuše. Hej. Je to tak, hej, tam, aby sme sa pozreli na to, aby to nebolo také nejaké pre nás ženy, nejaké sexistické, zaražajúce, genderové, keď niekto povie, že muži sú viac na tie úlohy, fakty, ciele, ženy viac na emócie a vzťahy, geneticky, vývojovo, históriou. Je to proste tak, hej, muži boli projektoví manažeri, išli robiť mamuta, hej, mali nastavený projekt, hej, išli väčšinou mlčanlivo. My sme museli zostať tej jaskyni, vykonávať tých 7 úloh naraz, komunikovať spolu, že, rozprávať sa spolu, vychádzať spolu, hej. Celku logicky sme začali trošičku z iného východiska, hej. Z toho vychádza aj nejaký rozdiel, ako komunikujeme s mužmi a so ženami, čo má v podstate umenie ovládať to nám môže naozaj skrátiť efektívnosť nášho jednania alebo vyjednávania. Ja že tak vtipne hovorím, áno, píše pán kolega, že muži sú pragmatici. Ďakujem za to. Hej. Na druhej strane vedia aj preháňať, ale zase preháňajú vo faktoch a v číslach. Počuli ste ženu povedať, takovouhle rybu sa ulovila, že jo, hej? Ženy proháňajú v emóciách. Žena, hej, zase povie niečo, čo muž nepovie. Ty máš tričko, ja umrem, hej. Ženy bežne umierajú zo šiat druhých žien. Sme úžasné, všetky ženy sme úžasné a najlepšie fungujú zmiešané týmy, prosím vás. Ja mám najmenej problémov v zmiešaných tímoch. Ak tam tie problémy sú a keď sa tam dovalíme, veľmi často zistíme, že naozaj je problém v komunikácii a často, keby sme mali čas, tak vám poviem taký čerstvý prípad, že neuveríte, ale nechajme to tak. Problém bol naozaj v tom, že muž teda, keď to povedal, tak to tak myslel, hej, držal sa faktov, hej, jeho fakt bol, že on si neželá žiadnu oslavu narodenín, hej, dáma to poňala tak, že aký je skromný, veľká oslava bola, a bol z toho veľký emočný problém a obrovská hádka. Hej? Dobre, výrazy, ktoré nám sú hodnoverné, tam by som len upozornila na to. Pozor na tých ľudí s tou vetičkou, ja ti nezávidím, ale. Hej, pozor na to. Keď ľudia vôbec hovoria o niečom, na čo ste sa nepýtali a je to reflexia na vás, pozor na to. Hej. Napriek tomu spätnú väzbu potrebujeme, hej, napriek môjmu presvedčeniu, že ma nikto nikdy neukritizoval ku šťastiu, správne dávanú spätnú väzbu potrebujeme, ale prezradím vám práve vzhľadom na to, že liekom sú hodnoty, nastavenie, prezradím vám, že najlepšiu väzbu si dávame sa sebe. Ak by vám aj robili zlé klienti, alebo nadriadení, alebo kolegovia, ak vy máte vnútorné presvedčenie, že vy robíte veci správne, tak si prosím vás verte. Hej? Možno potrebujete len iné prostredie. Dobre? Keďže tieto moje rady boli nevyžiadané, za čo sa hlboko ospravedlňujem tu prítomnému Petrovi a prítomnému virtuálnemu svetu, hej, chvál tých dobrých. Ak si napríklad šéf tej lekárne, ako tento môj chlapec Adrián, a máte tam niekoho nie až tak dobrého, chválte tých dobrých. Hej. Keď ich pochválite, toto bolo super, ako si jednal s tým klientom, jemu trkne tomu druhému, že on tak s klientami nejedná. A verite mi, je to ľahšie ako skritizovať toho horšieho. Snažte sa pochopiť motiváciu druhých. Ja tam mám tak vtipne napísané v zátvorke, že vnútornú, to je skoro prakticky nemožné. Hej. Existuje taký doktor Rice, sa myslím, volá RISS, hej, ktorý skúma tú motiváciu vnútornú. Je na to super dotazník. Mne keď vyšiel ten motivačný profil, sama som bola prekvapená. Tých vnútorných motivačných stimulov nie je, že 1, 2, 3 peniaze, výborný kolektív, že to najčastejšie hovoríme. Je ich 16, prosím vás. Hej? Čiže pochopiť vnútornú motiváciu druhého, ktorá môže byť úplne o niečom inom. Jasné, že je tam aj zhromažďovanie hmotných statkov, ale podotýkam, je to 1 zo 16. Oceňuj a ďakuj. Hovor o sebe.
Hej? Čiže to je tá kritika cez to hovorenie o sebe. Drž sa faktov. No, na veľmi dlhý workshop by bola téma podliehania manipulácií, hej? Ale dá sa tomu brániť, aby som vám aspoň jednu radu dala, keď prídete niekde, kde je slušné slovo hľadám, ten Ivo Toman má na tú vnejší motivácie ako smrad, má nutí k tomu škaredému slovu. Keď je to tam vlezené, bude dobre. Vlezko je tu na figu, tak veľmi dobrý boj s tou manipuláciou je položiť otázku, čo konkrétne? Hej, čo konkrétne? Aha, budete prekvapení niekedy. Hej? V závere vám teda poviem, skúste si povedať, že nejak sme sa točili v 3 takých dimenziách. Hneď teraz si to skúste len tak v hlavičke. Pracovná činnosť a jej organizácia, medziľudské vzťahy, a tretí bol moje vlastné osobnostné prežívanie, spokojnosť so sebou a pozitívnosť postojov. Keby ste si mali tak buchnúť na škále 1 až 10, kde 10 by bola maximálna spokojnosť, hej, tak sa na to pozrime. Pracovná činnosť a jej organizácia. Som tam, kde si na 7, na 8, no keď na 3, asi by som si mala spísať tú osobnú inventúru nespokojnosti, skúsiť sa pozrieť, čo sa dá zmeniť, dať nejaké podnety. Ak to nejde, skúsiť, či viem tomu zmeniť postoj. Hej. Pozrieť sa na tie medziľudské vzťahy v tej robote, hej, kde som tam o tej jednotke po tú 10, kde sa tam nachádzam niekde, hej, viem tam niečo vylepšiť, viem tam niečo urobiť v tom, hej, a idem do toho osobnostného prežívania, spokojnosti, pozitívnosti postojom. Tam je taká ináč, úžasne som to nastavila, teraz mi je to samé trošku smiešne, že ocen sa na škále 1 až 10, ako si so sebou sám spokojný, hej. Ale určite sa to dá, aj keď si tak stočím tú otázku, hej, do akej miery sa teda viem menej s tými vecami ako keby trápiť. Hej. Blížime sa k šťastnému záveru, kde vám poviem len toľko, že ja vrelo súhlasím so zubnými lekármi na celom svete. Sensodyne super, hej. A ja si dovolím povedať, že teda ešte by som k tomu odporučila aj ten úsmev, lebo ďakujem, som tu odsledovala pár veľmi príjemných komplimentov, že teda na tých 64 rokov ešte mám ten úsmev a ten pozitivizmus. Áno, ja si myslím, že to do veľkej miery pomáha. Samozrejme, tým nechcem povedať, že máme s úsmevom blázna na tvári, kráčak v ústrety smrti. Jednou sme hore, jednou nadolu, ale myslím si, že úsmev nám naozaj vie v tom živote pomôcť. Ja mám ešte z toho bývalého manažerského života ten time management, čiže jak mi povedali 1:30, tak som jela 1:30. Ja zdvorilo a veľmi z hlbokej lásky a úcty ďakujem všetkým tým, ktorí boli takí láskaví a ten čas s nami strávili. Nech sa páči, Peter, je to tvoje. Ja som sa už prisadol. Vidím, že si prisediaci. Ja sa chcem asi za všetkých poďakovať, takisto sa chcem veľmi pekne poďakovať za všetky pozitívne reakcie, ktoré sme četom dostali. Máme nejakých necelých 30 minút na zodpovedanie možno tých takých otázok. Stačila pauza taká krátka? Ja mám tí ľudí naozaj rád. Ja si myslím, že bolo nás tu zo pár stovák a asi sme sa tam našli. Ja som sa našiel v niektorých momentoch. Určite nič nemusím, ja chcem. To je pre mňa dosť. A s týmto už idem posledné obdobie. A zo všetkého negatíva sa nájsť to pozitívum. Takže to som ti určite ja poradila. Áno, určite áno. A ešte náš kolega stále sa vraví, že keď sa spýtam, že ako sa máš, mám sa, ako sa chcem mať. Výborne, to si dovolím zapísať. To je tiež veľmi milá odpoveď. Tak. Dobre, tak zo pár otázok prejdeme. Čo nestihneme, tak vám určite zodpovieme. Mailom vám to na to odpovieme. Tak idem čítať. Dobrý deň. Čo v prípade, keď najvyšší nadriadený vyhlási ako odpoveď na reakciu na upozornenia, že daným zvyšovaním zaťaženia, nekomunikáciou, autoritatívnym vyhrážania podobne odpovie, ak sa necítite vyhorení, tak si dajte výpoveď. Áno, pomáhajúci profesia je žiaľ človek viac demotivovaný ako vynikajúca vec. Hej. Takto, ja vám poviem na to úplne smutný príbeh.
s tým, že som teda naozaj tej práci, ja som išla na tú voľnú nohu skoro som odpadla, keď mi robili ten dôchodkový zápočet skoro po 40 rokoch práci, som relatívne mladá, začala robiť. Smutný príbeh vám poviem, že ja vám môžem povedať len to, že ja som to zažila. Hej? A bolo to veľmi ťažké, lebo tam je samozrejme, teraz poviem ako bývalá personálna riaditeľka, lebo tam prichádza v úvahu presne ten compliance, tá tzv. Eskalácia, lebo toto nie je slušné, mladá dáma, hej, zo zrejmých dôvodov nehovoríme mená dotazujúci, hej. Toto nie je slušné, toto povedať, ja napriek tomu, tým môjmu prežitému životu momentálne cítim naozaj s vami, ani by som to nenazvala sucid, ale až mám teda jemné zimobriavky. To je naozaj personálne trošku blížiace sa trošku couching, aj keď to všetci viete, existuje mobbing, kedy dusím tých ľudí okolo seba, aj medzi kolegami, aj v škole, ale existuje slovíčko bossing, čo je v podstate neprimeraný tlak, záťaž a šikana zamestnancov nadriadeným. Čiže na to existuje nejaký eskalačný kanál, povedať to vyššie, čo je samozrejme veľmi ťažké, ak napríklad pracujem v privátnej ordinácii však. Takže mne sa to stalo, ono sa to v živote stáva. Ak tam nepomôže tá zmena postoja, čo je veľmi ťažké, ja som žiaľ musela odísť. Potom som to ľutovala, lebo pochopiteľne ono raz na to niekto príde. Čiže pomerne krátko po mojom odchode bol ten nadriadený vymenený a ja som mohla byť vo fantastickej pozícii, kde ma všetci ostatní brali do dnes deň. Takže ak vám pomôže to, ja som presvedčená aj na základe kultivovanosti tej otázky, že vás berú tí ostatní, hej? Čiže keď máte toto šťastie, že tí kolegovia, hej, ľudia okolo vás majú radi a vnímajú vás radi, tak podľa možnosti sa tým netrápte. Skúste dať tú spätnú väzbu jemu tou formou, ako sa cítite, hej, keď niečo takéto hovorí, hej, a uvidíte, ako to zaberie. Je to žiaľ jediná vec, ktorá vám môže pomôcť. Hej. Ak to nezaberie, tak eskalácia, alebo bohužiaľ. Je to ťažké, ešte raz teda som s vami. Ďakujeme za odpoveď. Ďalšia otázka. Ako začať deň, keď lekár už ráno príde nahnevaný do práce a ešte len začiatok týždňa? No a to je to vákum, už si to pamätáte. To je to vákum, tá ordinácia je prázdna, tam, ten vzduch tam není, je tam vákum. On príde, a Ivo Tomán by to povedal jasne, že ako smrad, hej, to tam puchne, hej, my povieme slušne, on tam vydýchne tú negatívnu energiu. To vákum to naplní a vy pracujete v mrchavej ťažobe alebo jednoducho v negatívnej energii. Čiže naplní ten vzduch tou pozitívnou energiou. On tam vchádza a my už sme tam usmiaté, milé, príjemné, skúsime to aj na neho vyblaknúť, ten sa hrozne zlakne zrejme, hej, a snažíme sa to proste prevalcovať tou pozitívnou energiou. Je to veľmi ťažké. A keď náhodou raz, prosím vás, raz príde v dobrej nálade, to môže byť, lebo chytil veľkú rybu, hej, veľkú kopru som chytil, hej, tak ho pochválime. No doktore, vidíte, úplne iná atmosféra, náladička, ďakujeme, na toto sme čakali, hej. Nezaberie kritika, nepočúvajte takých, čo vám povedia, nezaberie kritika, zaberie pochvala, keď to náhodou raz bude iné. Bola by som zvedavá, ako to dopadne, keď chytí tú rybu. Ďakujeme. Ideme ďalej. Ako postupovať, ak nás k burn-outu vedie organizácia systém nadriadeného, ktorý aj napriek snahe odkomunikovať si to stále stojí za tým svojím. Chápem, hej. Nepustím, ja mám pravdu. Chápem. No, to je tá, sa mi páči, že keď som tam písala tú vetu, tak si hovorím, toto ja neviem, no, že faktor nespokojnosti číslo 1 nadriadený, hej. Ešte aj ako tej bývalej úhlavnej manažerke si hovorím, pre Boha živého, hej, v elektrárniach som mala po celé 55 ľudí, ak som bola faktor nespokojnosti číslo 1. Ale ja takto s tými ľuďmi komunikujem a pozrite sa, kde sú tie otázky na tom nadriadenom. Hej, bohužiaľ. Takže áno, je to ten, ktorý priamo, my máme dokonca aj pocit, veľmi často je to len pocit, že on priamo rozhoduje o našej budúcnosti, o našich peniazoch. Niekedy sú za tom úplne iné mechanizmy a logicky si to zosobňujeme, takže nás to pochopiteľne trápi. Hej. Komunikácia manažerov, niekedy sme všetci na tých kurzoch, len oni tam nie sú, hej.
skúsiť sa držať faktov, hej, pýtať sa, nedať sa, nenechať sa odradiť. Všetko to, čo sme povedali, platí. Hej. Hlavne to držať, nekritizovať, držať sa faktov tej komunikácii, pomenovať problém. Hej. Všeobecná kritika, akože táto komunikácia nebola dobrá, k ničomu nevedie. Skúsiť sa vypichnúť jeden fakt a ukázať mu, že tá komunikácia môže viesť tým nedorozumeniam, ktoré môžu mať následky, dať ten varovný signál. Niekedy tým ľuďom, čím väčšie ego, pozor, veľa nadriadených, 95% ega, 5% vody, hej, a tým ich štruktúra ich tela týmto končí, hej. Samozrejme nie sú všetci takí, sú to výnimky, hej. Ale snažiť sa odkomunikovať tak, že naozaj pomenujem problém a poviem mu, v čom by zmena jeho komunikácie v konečnom dôsledku prospela jemu. Hej? Lebo my budeme viac robiť, budeme viac motivovaní, hej? Bude to lepšie. Keď vidí takýto človek, hlavne teda človek s vysokým stupňom egoizmu, hej, vidí prospech pre neho samého, tak je prekvapivo schopný tú komunikáciu aj zmeniť. Hej. My keď školíme manažerov, ja to ešte si dovolím za 2 minútky povedať, tak im často hovoríme, že nekomunikujú k ľuďom dobre a dáme im podľa mňa takú radu, a to nie ja, zase to mám od múdrejších chytené, takú radu, ktorú keby som ja kedysi dostala, tak som bohovský manažer. Hej. My im povieme, keď hovoríš k ľuďom, povedz im, čo tá informácia pre nich znamená. Chápete? Vysvetlím, postavil sa pre nás finančný riaditeľ, banka tento rok splnila plán na 170%, vyvalil tam 100-stranový Excel, po 5 minútach nikto nepočúval. Ale všetkým nám bežala v hlave otázka, znamená to pre nás, že budú odmeny? Hej? Že my učíme tých manažerov, nezahlcujú ľudí zbytočnými frázami, floskulami, teóriami, hovadinami, povedz im, čo to pre nich znamená. Nechod za ľuďmi s tým, že hore zase vymysleli nejakú hovadinu, my to musíme robiť. Tí ľudia to nebudú robiť s láskou a značením, lebo už to zle podávaš. Hej? Čiže áno, manažerská komunikácia pokulháva, skúsme to zlepšiť z dola. Možno budete prvá lastovička. A dúfam, že priletíte aj na budúcu jar. Ideme ďalej, ďakujeme. Čo robiť, keď sa stretneme na pracovisku s toxickým človekom? Ignorovať alebo povedať svoje? Riziko nepochopenia, neobľúbenosti aj tak nikdy nepomohlo, pretože ten človek sa dostane do svojej hladinky správania a sme na začiatku. Ja neviem, Peter, stretli sme sa my, keď som prednášala na kardiologickej konferencii, podľa mňa nie. Bolo tam strašne veľa kardiologov, bolo to face to face a môžem to povedať s čistým vedomým svedomím, bolo to naživo a šéfka terajšej kardiologickej obce, pani doktorka González, sa ma opýtala, mali sme také posedenie pri krbe, Marianka, čo by si robila inak, keby si sa teraz vrátila do 40 rokov tvojej praxe? A ja som teda, musím vám povedať, povedala zdrvujúcu vetu, že ja už by som nerobila s toxickými ľuďmi. Hej? Ale tu sú dve dimenzie vašej otázky, hej, či je to krátke stretnutie, pacient príde neviem do, alebo či je to niekto na pracovisku, hej. Pokiaľ je to niekto na pracovisku, tak moja kamarátka z východu v tom mala jasno, keď mi povedala tá Marianka, keď jedno jablčko v košičku máš nahnité, tak koľko to potrvá a máš hnilé všetky, hej. Snažila by som sa tomu vyhnúť podľa možností všetkými 10. Pokiaľ ide o ľudí, s ktorými, a to sa môže stať aj na pracovisku, nemusíme byť vo vytrvalom styku, hej, tak to obmedzím na to tzv. Profesionálne správanie. Hej, držím sa tých faktov, komunikujem jasne, čo požadujem, dostávam, dávam, hej, snažím sa naozaj profesionálne s tým človekom vychádzať. Samozrejme, že je to veľmi ťažké. Každá komunikácia, každý akt, bez pohľadu na to, či sme muž alebo žena, má okrem racionálnej stránky aj stránku emočnú. Hej. Poznáte to, keď vám niekto vchádza donútra, tak už tušíte. Hej. Každopádne, pokiaľ ide o jednorazové stretnutia, nie je dobre prilievať olej do ohňa, sa tuším hovorí, hej, olej do ohňa. Samozrejme, že to nie je dobré, hej. Z toho vyjde víťazne ten človek, lebo on práve robí to, že má tu nahromadenú zlú energiu a zdvihne na tom kotli ten ventil a vypustí tú páru. On odíde v totál pohode, hej, zrejme, nechá tak, neprilievať do ohňa, hej, a potom slávna známa asertivita, môžeme sa vrátiť k tomu, v čom
buď spolupracujeme, alebo v čom vám môžem pomôcť. Hej. Musím tu povedať tú vetičku, keďže ste napriamo položili tú otázku. Nežijte toho v úvodzovkách idiota vo svojej hlave. Hej. Buď sa teší, alebo o tom nevie. Hej. To je veta z literatúry, nazvime to pre inteligentnejšie publikum, ako sme my, volajme to, nežijme toho toxičáka vo svojej hlave. Ďakujeme. Poďme ešte ďalej, zo pár ešte prejdeme. Bude to znieť možno ako off topic, ale veľmi sa v tejto téme nachádzam v rámci rodičovskej dovolenky. Áno, vôbec to nie je off topic. Teším do práce, že si tam odísť. Tak, sranda veľká s Petrom, keď som prišla skôr, lebo však perfekcionista, treba sa dovaliť hodinu skôr, hej. Tak sme sa o tomto presne bavili, hej. V rámci tej prípravy som narazila aj na článok, ktorý teda za jeden veľký klaster, hej, tej možnosti spomína práve onú slávnu dovolenku, kde človeka slušne povedané naštve už ten názov dovolenka, áno. Jasné, je to dala som si nasla dole okuliare, aby som sa plne sústredila a nečítala. Úplne jasne sa vymedzuje syndrom vyhorenia na dovolenke, na rodičovskej dovolenke, ako jeden z vysoko skúmaných faktorov. Vám to netreba hovoriť, vy ste nám to mohli prednášať, že zahltenie informácií, potreba byť perfektnou matkou, modrý koník, hej, všetko dokola, jednoducho, hej, dieťa krmiť biopotravou, nech sa pasie s ovcami. Jednoducho je toho proste na nás veľa. Super, že sa tešíte do práce, super, hej, výborne. To je presne ten sabatikál, vidíte, to máte tú platenú dovolenku. Ja keď som pracovala s IT špecialistami v Alianci, tak bola naozaj veľká vlna tých otcovských, hej, rodičovských dovoleniek, lebo jeden išiel, pomenoval to sabatikál, však to je super, mám platené voľno. Môžem vám povedať len toľko, že veľmi rýchlo sa tí chlapci vracali, hej, a boli potom takí menej vyhoretí v robote. Takže teším sa s vami a otvorili ste veľmi zaujímavú tému. Ďakujeme za odpoveď. Áno, ale když sme perfekcionisti a frustruje nás nepečlivosť. Vítaj v klube. Vítaj v klube. No ja tam mám zlú správu. To vás neprejde. Ja som sa na tom snažila pracovať, ja som už rozmýšľala, že sa po hlave tresnem, hej. Neprejde vás to, hej. Musíte sa naučiť s tým žiť, hej. Prijať inakosť tých druhých. Hej, tak jak stále máme toleranciu voči, hej, skúsiť ísť aj do tolerancie voči, hej, ale jednoducho samozrejme, že to budeme vyžadovať podobný prístup od tých našich okolo seba, hej, budeme ich vyhľadávať, hej. Ja keď som sa o to veľmi snažila, tak mi ja som mala kauča, však vďaka kaučovi som odišla na voľnú nohu, keď mi povedal, nech sa spamätám, hej, jedného kolegu, ktorý mi povedal, že Mariana, ale že neber si ty klony do roboty, hej, že možno ty si práve potrebuješ zobrať aj tých iných a nebrať ich, že do keľu, že on nestíha, není taký ako ja. Výborná veta, pán kolega, je, keď mi on povedal, že preto si ty vedoucí a ne von, že jo, čínasky, kto je tady vedoucí. Hej? Takže skúsiť si povedať, že zlú správu som vám povedala, tá je, že to sa vám nezmení, hej, to máte diagnózu, hej. Dobrá správa je tá, že možno je to na niečo aj dobré, že sa teda tými rovnakými neobklopíme, hej. A možno aj to pozorovanie pre nás, takéto capnutie, vy ste všetci tu odo mňa o 100 rokov mladší, takéto capnutie po prstoch, keď som si uvedomila, že do keľu, jak sa ja snažím, čo ja viem, povýšili jeho, na schvál to preženiem, hej, alebo dostal teda tú istú odmenu ako ja, nás potom tak trošičku privedie k tomu normal lifeu, hej, že to snaženie, ten perfekcionizmus potom môžeme vyvaliť do niečoho iného napríklad, hej, že doma potom ten šatník zoradíme podľa tých farieb. Ďakujeme. Bolo to tu spomenuté. Ako vie coaching pomôcť? Na to už bola odpoveď. Kam vie človeka posunúť? Viete čo, to je najväčšia sranda, keď vám to poviem teraz ja, že ja som bola voči tomu taká skeptická. Hej, to je taká, ste tá veľká manažerka, riaditeľka divízie v Slovenskej elektrárne, hej, tam to Faro, Audi 4. Taká skeptická, že čo mne tu ide kto hovoriť, hej.
Ako ja si to dnes jednoducho neviem vynachváliť a sama ako kaučka vidím, ja musím veľmi neskromne povedať, že vidím v ľuďoch tie posuny práve tým, že ten kauč vám tie nevyžiadané rady nedáva. Hej? Že on je to taký nejaký sprievod tým vašim rozmýšľaním. Hej? Úprimne si povedzme, ja až do toho vyhorenia, kedy som si postavila, vôbec napísala svoj rebríček hodnôt, hej, a išla som sa nad tým zamyslieť, alebo kedy som si ja išla meniť postoj, alebo sa zamýšľať nad tým, že prečo ma to hnevá, urobiť si osobnú inventúru nespokojnosti. To sú všetko tie coachingové nástroje, hej, čiže také presne to sprevádzanie, už len to, že vy si s tým kaučom sadnete, ja napríklad zásadne nerobím hodinové, ale robím dvojhodinové coachingové stretnutia, a na niečom sa sám so sebou ako keby dohodnete pod tým sprevádzaním, že niečo sa pokúsite zmeniť, niečo urobíte, lebo dobrý kauč sa snaží o to, aby výsledkom bola nejaká action, niečo, čo urobíte, hej, kam sa pohnete. Tak ja by som, aj v prípade, keby mi bolo ťažko na duši, čo určite mi ešte veľakrát v živote bude, nemládneme, tak ja skôr vyhľadávam kaučov ako prvú, ja by som to nazvala tak ako prvú tú etapu, hej. Ešte možno pred tým psychológom a predposlednú pred tým psychiatrom. Ďakujeme za odpoveď. Keď máme vyhoretých kolegov, čo robiť? To je tiež vynikajúce, ale ja vám napriek tomu poviem, pamätáte si moju vetu z úvodu, hovoríme o tom, hej. Oni si to možno ani neuvedomujú, hej, alebo keď si to aj uvedomujú, tak skúste tak, že pozrieť sa na to teraz už sofistikovanie z tých 3 klastrov, hej. Je to vyhorenie pracovnej činnosti aj organizácií, hups, poďme keď sa s tými vyhoretými, čo s tým. Je to medziľudských vzťahov, hups, čo s tým, vieme to riešiť, alebo hups tam nejakého tímového kauča, hej. Alebo to posledné, je to v ich osobnostiach. Ak sme kamaráti, skús poradiť, hej, skús poradiť. No a to je ďalšia otázka, ale začnem tým koncom, ako chváliť narcistu, ale pozdravujem. Je možné dosiahnuť zmenu postoja k členovi kolektívu, ak všetky jeho vlastnosti naznačujú, že má narcistickú osobnosť. Ako chváliť narcistu? Toto je dobré, no narcistu, to najľahšie ho pochválite. To je také ľahké, tam stačí kravata, že je super a už ide. Hej. Tam je otázne, to by sme s pánom kolegom si museli sadnúť na kavičku, že aký by bol cieľ toho chválenia, hej? Že prečo vôbec, lebo tá otázka vo vás pre niečo vyzrela, že? Tú otázku ste pre niečo položili, že buď máte dojem, že on to vyžaduje, hej, alebo vidíte, že je inak nespokojný a buď mu chcete niečo naznačiť práve tým, že teda nejdete do tej chvály, alebo teda ho mať na tej dobrej nôte, v tom prípade odpoveď, keby som to zobrala na prvý plán, hej, tak poviem, najľahšie sa chvália narcisti, stačí kravata. Hej. To je kravata. Hej. Trošku ísť do toho ženského prehnať. To je tričko, ja umrem. Ďakujeme za odpoveď. Ešte zo pár otázok stíhame. Má pre nás význam vyhnúť sa toxickým ľuďom a manipulátorom bez výčitiek? Určite, áno, to je výborný dodatok bez výčitiek. Takto, povedali ste vyhnúť sa. Ja som vždy chvíľočku za to, že niečo sa s tým pokúsiť urobiť. Veľmi prekvapivo, a vy mi možno poviete, že sa čudujete, že ma to prekvapuje. Veľmi prekvapivo pomáha, keď manipulátora ako keby odhalíte. Hej? Lebo jemu to prestane fungovať, jeho to prestane baviť. Chápete? On sa teší z toho, ako manipuluje a není odhalený. Hej? Čiže ja som za to pokúsiť sa, vy hovoríte vyhnúť sa, ja som za to pokúsiť sa struhnúť si ten boj, hej, a ten bez výčitiek. Lebo prepáčte, keď manipulujem mnou, tak predsa nebudem mať z toho výčitky, hej. A tam je samozrejme úžasná zbraň, ten úsmev nakoniec nebol len tak. Úžasnou zbraňou je ten humor, hej, odhalenie manipulátora, hej. Úžasnou zbraňou je pýtanie sa na to, čo konkrétne, hej, ten toxičak, keď ide, všetko je tu na figu, hej, teba manipuluje, toto by si nemal. Čo konkrétne? A stále, väčšinou to má na vode postavené, jeho manipulatívny cieľ je v niečom inom. Ja som za ten pokus urobiť to a to urobiť bez výčitiek. Chápete, že ho odhalíte, alebo že poviete toxickému, ako jeho správanie vplýva na vás.
bez výčitiek. Vy sa staráte o seba v prvom rade, o svoje duševné zdravie, a vy ešte pri tom urobíte úžasne humanitný čin. Nielen pre vás, ale pre všetkých ostatných, ktorí s manipulátorom alebo s toxičakom prídu do kontaktu. Tým, že dávame málo spätnej väzby stále v živote, tak tí ľudia vám vedia preplávať životom do dôchodku. Pozor na to. Dokonca stúpať po nejakom rebríčku. A možno urobíme záslužný čin pre celé ľudstvo, ak ho neuvidíme potom sedieť vo vláde. Ďakujeme za odpoveď. Dobrý deň, prajem trochu mimo témy, ale popri práci chodím do školy, mám skúškové a som už vyhoretý. Sú na to nejaké rady? Toto je ako oddeliť asi prácu od práce? No, on to má chudák ťažké, lebo on má tú záťaž tam aj tam. Čiže jednoducho tam reálny tlak na výkon je aj pri štúdiu, kde je ten výkon meraný. Rozumiete, to je najväčší tlak na výkon. Tam už väčší tlak na výkon není, akože urobíš, dostaneš áčko, neurobíš, hej. Že vy ste v etape tlaku na výkon, tlaku na robotu. Ja tam nedávam také tie vtipné rady, že chod si zabehať, alebo zmen strávu, hej, alebo niečo také, alebo že menej času sa venuj štúdiu, alebo menej chod do roboty, to sa prakticky nedá, hej. Tam nejaké zľavenie možnosti kritérií na istú chvíľočku, hej, že lebo inak budete v tom konflikte roli, ktorý som hovorila na začiatku. Vy máte tak svojím spôsobom spôsobený ten tlak na vyhorenie tým konfliktom roli. Vy teraz máte dve plno zastávané role. Rolu zamestnanca, rolu študenta. Hej. Tam ten konflikt je úplne logický. Hej. Čiže len malé ústupky. Hej. Proste tam iné nezostane. Pravdepodobne nebudete bez vyhorenia dokonali, aj tu dobrá správa je, že sa jedná o tzv. Dočasné vyhorenie, ktoré skončí tým, keď budete v ruke zviera červený diplom. Ďakujeme za odpoveď. Máme posledných pár minút, takže ja to asi prevezmem. Vynikajúce otázky. Veľmi pekne vám ďakujem všetkým. Ďakujeme za všetky otázky. Na všetky nezodpovedané sa budeme snažiť doodpovedať a dáme vám spätnú väzbu alebo tú odpoveď k tým otázkam. Ešte raz sa chcem veľmi pekne poďakovať Mariánke za prínosnú, zaujímavú diskusiu, prednášku. Ďakujem samozrejme aj poslucháčom za ich pozornosť, že to s nami vydržali. To nie je ľahké. Fatigue Zoom, únava z aplikácií. Áno. A ešte pripomeniem tú informáciu k tej kreditácii. Po skončení vám odošleme e-mail o update údajov alebo tu znovu nastavenie tých správnych údajov, ktoré tam potrebujeme mať. Takže účastníci Slovenskej komory medicínsko-technických pracovníkov, sestier, SLEK, za online účasť 2 kredity. Bude to náhodené cca týždeň, ak zvládneme spolupracovať a doplníme všetko, čo je potrebné. Slovenská komora zubných lekárov, AD test, ak bude schválený a bude na stránke EduProfiFarm, dáme vám vedieť. Česká komora, ako sme si na začiatku povedali, nepridelila za tento webinár kredity, ale musím povedať, že kto sa ho zúčastní, určite cenné skúsenosti, informácie, niečo do života, do praxe. Česká lekárnická komora takisto za online účasť pridelila účastníkom 2 kredity. Tento webinár bol vysielaný na našej platforme Haleon Partner pre zdravie, kde nájdete všetky zaujímavé informácie týkajúce sa ústneho zdravia a nielen ústneho zdravia a informácie o našich produktoch. Ak ste v odbore zubný lekár alebo dentálny hygienik, máte možnosť si objednať vzorky pás, Senzodin, Parodontax a Fixatív Corega zdarma 4-krát ročne po našom overení a samozrejme rozprávam o tých, ktorých my osobne nenavštevujeme. To je veľmi dôležitá informácia. Všetkým účastníkom po skončení takisto webinára bude zaslaný dotazník spokojnosti. Budeme radi za akúkoľvek spätnú väzbu. Určite, ale ešte ma nikto neukritizoval k spokojnosti. Za tú negatívnu takisto. Ale áno, to musí byť. Ja som naposledy tiež podal negatívnu, ale bolo mi povedané, že od kritika sa berú najviac tie informácie a na to zlepšenie do budúcna. Dobre, ale nešťastná z toho môžem byť. Áno, nešťastný môžem. Dobre. Takže ešte raz veľké ďakujeme všetkým účastníkom. Chcel som povedať, že je to také téma na seriál, ale asi tam tá posledná epizóda nebude. Je to skôr seriál nekonečno, lebo fakt je to téma asi dnešných životov tej rýchlej doby. S čím vieme pracovať, s čím nevieme pracovať. Vieme pracovať asi so všetkým, ale čo je správne. Tak. Pre každého trošičku niečo iné. Hej. Takže ešte raz veľká vďaka Mariánke, vďaka vám. Bolo mi cťou. A sme radi, že môžeme takto sa
počuť a nejako si vnímať, cítiť a tieto informácie aj takto online prostredí. Takže ešte raz veľké ďakujeme a prajeme vám pekný večer. Všetko dobré želám a veľa šťastia a nevyhorieť. Ďakujeme. Dovidenia, do počutia. Majte sa, do počutia.